Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, milí priatelia. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom podujatí v druhom ročníku konferencie Reštart učenia, ktorú pre vás pripravuje nezisková organizácia Indícia v spolupráci s nadáciou ZSE. Moje meno je Ivan Ježík a budem vás tým dnešným dňom sprevádzať, tak za mňa mi dovolte popriať vám, aby to bol pre vás príjemný a podnetný deň, aby ste v ňom našli to, čo práve dnes hľadáte. Na začiatok dnešného stretnutia by vás rád pozdravil aj riaditeľ a zakladateľ Indície, Peter Halák. Tak mi dovolte, pozvem ho sem na pódium. Peťo, nech sa páči. Ďakujem pekne, dobré ráno. Vítajte teda aj v mojom mene tu v Piešťanoch v elektrárni. Ja som nesmierne rád, že nadácia ZSE sa rozhodla podporovať Indíciu a teda vlastne školstvo na Slovensku aj takouto formou, že môžeme spoluorganizovať konferencie aj tu v Piešťanoch. Mnohí z vás asi poznáte Indíciu, tak ju nejdem nejako extra predstavať, ale aspoň toľko, že teda Indícia sa venuje sieťovaniu inovatívnych učiteľov. Robíme veľmi veľa podujatí, konferencií, zavádzame nové metódy, napríklad Hejného metódu, alebo expedíciu, civilizáciu, informatiku zemilu a mnohé ďalšie. Takže pokiaľ sú vám tieto metódy známe, tak za tým všetkým stojí Indícia. V dnešnej konferencii možno pár slov, že školstvo na Slovensku za 30 rokov sa čiastočne zmenilo, ale stále cítime, že je potrebné viac a viac sa venovať tomu, aby sme sa rozprávali o tom, ako vylepšiť to školstvo, ako viac tým deťom priblížiť taký ten život v dnešnom svete alebo aj do budúcna. Takže preto aj my ako Indícia sa snažíme organizovať čo najviac takýchto konferencií, lebo vidíme veľký zmysel v tom, aby ste sa stretávali, aby ste sa navzájom mohli inšpirovať. A dnešnou takou líniou je troška taká tá výchova vo vzdelávaní, alebo v tom výchovno-vzdelávacom procese hlavne dôraz na tú výchovu. Ale nie v takomto zmysle, že disciplína, že sedme v laviciach a buďte ticho, ale výchova v takom zmysle, že vzájomne sa počúvať, učiť sa kriticky myslieť, troška možno byť empatický, alebo troška aj viac byť empatický k iným, vedieť, mať radosť z toho, že má druhý úspech a podobne. Takže to sú také hlavné línie dnešnej konferencie a verím, že veľa z tých príspevkov budú veľmi inšpiratívne. Teším sa teda, že tu môžem byť dnes s vami a že teda sa dozvieme veľa zaujímavých vecí. Takže želám príjemné možno počúvanie, diskutovanie a veľa zaujímavých myšlienok, aby ste si odniesli domov. Ďakujem. Ďakujeme, Peťo. My sme ten dnešok pripravili tak, aby ste sa do neho mohli zapájať aj vy. A jedna z tých vecí, čo by som vás chcel poprosiť, je, že aby ste používali mobily, ale primárne teda na to, čo bude priamo súvisieť s obsahom toho dneška, tak aby aj tí rečníci a rečníčky mali pocit, že ich počúvame, že im dávame tú pozornosť. No a na to by sa vám možno hodilo aj to heslo na Wi-Fi, tak neviem, či ho všetci máte, ale ak nie, tak ho vidíte tu. Tak ak naň zabudnete, všelikde v priestoroch sa aj nachádza, tak ho v pohodlne nájdete. Budete mať možnosť pýtať sa aj otázky ku čomukoľvek, a my sme pre vás pripravili na aplikácii Slido, takže keď si pozriete na webe slido.do alebo slido.com, myslím, že na obidvoch je to stále prístupné, a dáte taký hashtag Restart, tak budete mať možnosť sa pripojiť otázkami aj do toho programu. My sme vám tam na úvod dali aj nejakú anketu malú, takže budem rád, keď si ju tam nájdete. My sme uvažovali, že či sa nespýtať, že ktorý minister školstva sa vám najviac páčil, ale nebolo tam toľko koloniek na tie možnosti, čo koľko tých ministrov ste už museli zažiť. Takže sme radšej išli do iných typov otázok. S tým slajdom mi bude dnes pomáhať aj kolegyňa z Indície Danka Retová, takže Danku možno poznáte, takže ona bude tam manažovať to slajdo a keď tam budú nejaké zaujímavé veci, tak sa spojíme. Môžeme ísť k prvému bloku nášho dnešného programu. My sme ho nazvali Ako učiť pre budúcnosť. Tak ono sa to tak ľahko povie, že ako učiť, ale my vlastne vôbec nevieme, že aká tá budúcnosť bude. Nevieme, aký bude pracovný trh, nevieme,
vlastne takmer nič o tej budúcnosti. Vieme, že tam bude umelá inteligencia, tomu sa asi nedá vyhnúť úplne. Ale asi by sme chceli deti na to pripraviť. To znamená, že chceli by sme, aby boli odvážne, odolné, flexibilné, aby tie veci, ktoré sa naučia, asi nielen zapamätali, ale aby ich aj pochopili. A práve podľa toho sme sa snažili stavať aj ten dnešný program, aby to bolo také týmto smerom užitočné. V tom prvom príspevku sa práve oboznámime s takými najnovšími vedeckými poznatkami v tejto oblasti a budeme sa dotýkať stratégií učenia sa. No a odprednášať nám ten prvý príspevok príde vedecká pracovníčka Slovenskej akadémie vied, odborná asistentka Univerzity Karlovej v Prahe, Kamila Urban. Tá prezentácia má názov Ako naučiť deti učiť sa efektívne. Tak ja budem dnes rozprávať veľa o tom, ako sa učiť efektívne a čo je to vlastne efektívne učenie. A preto ja by som sa vás na začiatok chcela opýtať, ako vy spoznáte, že váš žiak alebo žiačka sa učí efektívne. A tak skúste sa teraz minútku nad tým zamyslieť a potom nám napísať vaše odpovede do tiež slajda, ktorý vám za chvíľku Danka ukáže. A skúsime na to nadviazať potom mojou prednáškou. Tak, ďakujem vám za všetky odpovede. A to, čo sa nám tam naozaj najviac opakuje, je, že rozumie tomu učivu, dokáže ho aplikovať, prepája súvislosti a o tomto všetkom budem dnes rozprávať, ako to máme my vlastne docieliť v našom vyučovaní. Keď chceme, aby náš žiak rozumel tomu učivu, dokázal ho aplikovať a dokázal vlastne využívať tie poznatky, ktoré my ho učíme, tak chceme vlastne od neho, aby si tie nejaké vedomosti uložil do dlhodobej pamäte a potom z tej dlhodobej pamäte ich vylovil, vytiahol práve vtedy, keď to potrebuje. A ako sa to vlastne deje, že sa nám uložia nejaké poznatky, nejaké informácie do dlhodobej pamäte? Funguje to tak, že všetky vlastne podnety, s ktorými sa stretávame, sa vám dostávajú do krátkodobej pamäte. A v tých podnetov, ktoré teraz na vás pôsobia, je strašne veľa. Ja rozprávam, niekto vedľa vás píše, niekto ďalší vošiel, niečo sa deje za oknom. A vy nemôžete vnímať všetky tie podnety, takže vy vašou pozornosťou, zacielením vašej pozornosti sa rozhodnete, čomu vy sa chcete z toho všetkého venovať. A ja dúfam, že teraz sa chcete venovať tomu, čo ja rozprávam a všetko ostatné odignorujete. A tým, že vy sa rozhodnete tomu venovať pozornosť, tak dostávate tieto informácie do krátkodobej pamäte. A práve tam vám to vydrží chvíľku. Naša kapacita krátkodobej pamäti je veľmi obmedzená. Vedecké výskumy ukazujú, že ak to netrénujeme, tú kapacitu, tak tam vieme udržať plus minus 7 nejakých informácií. Takže ak by ste chceli všetko to, čo budem rozprávať ja a rečníci po mne, udržať iba v krátkodobej pamäti, tak na konci dňa si budete pamätať nejakých 7 vecí. Ale ak si chcete udržať čo najviac informácií a čo najdlhšie, a nie len nejak tento deň, ale možno aj zajtra, o týždeň a možno ešte dlhšie, tak potrebujete tieto informácie dostať do dlhodobej pamäte. A ako sa to deje? Práve cez rôzne stratégie učenia. A ja vám dnes predstavím 3 rôzne druhy stratégií učenia, od tých najjednoduchších, ktoré aplikujeme veľmi prirodzene, nemusíme sa ich učiť, nemusíme sa od nich nejak špeciálne dozvedieť, až po tie najkomplexnejšie, ktoré vyžadujú nejaký tréning. A ja by som od vás chcela, aby ste skúsili nejakú z týchto stratégií aplikovať, najlepšie tie efektívne stratégie, na to, aby ste si zapamätali z dnešného dňa čo najviac. Takže skúste nie len teraz zacieliť vašu pozornosť, aby to išlo do krátkodobej pamäte, ale využívať efektívne stratégie, aby ste si pamätali informácie, ktoré vám celý deň budeme predávať čo najdlhšie. Máme rôzne tie stratégie
A tie stratégie fungujú podľa toho, akú vlastne informáciu ja potrebujem uložiť do dlhodobej pamäte. Pretože je rozdiel, či ja si potrebujem zapamätať, v ktorých rokoch sa odohrávala storočná vojna. Je tu niekto z vás, kto učí dejepis a vie, v ktorých rokoch sa odohrávala storočná vojna? Len zdvihnite ruku. Nikto. Super. No a teraz si môžeme sa zamyslieť, že OK, my sme všetci študovali, chodili sme do školy a nikto v tejto miestnosti nevie, v ktorých presne rokoch sa odohrávala storočná vojna. Tak asi sme sa túto informáciu dobre nenaučili. Tak viete aspoň storočie? Počujem nejaké hlasy zozadu, ale nejde to až ku mne. Takže je to na začiatok 14. a koniec 15. A viete aspoň medzi kým sa odohrávala storočná vojna? Anglicko-Francúzsko, perfektne. No, a koľko panovníkov sa vystriedalo vo Francúzsku počas storočnej vojny? Čo viedlo k storočnej vojne? Aké boli dôsledky vojny na Francúzsko? Aké boli dôsledky vojny na Anglicko? Boli tam nejaké rozdiely? Každá táto otázka, ktorú som vám položila, vyžadovala inú stratégiu učenia, aby ste vedeli na ňu odpovedať. Kým na prvé otázky by vám stačili stratégie opakovania, čo znamená, že ja sa stretnem s tou informáciou, ja si ju budem opakovať niekoľkokrát, kým sa ju nenaučím naspamäť a potom tú informáciu viem vytiahnuť z pamäti, hocikedy, keď sa ma na to niekto spýta. Hocikedy nie je úplne presné, pretože ako efektívne si dokážeme opakovať informácie, tak dobre si ich potom vieme neskôr vytiahnuť z pamäti. A ako sme tu videli, tak asi tieto 2 roky, začiatok a koniec storočnej vojny, sme si dosť dobre neopakovali, lebo sme si nevedeli na tie roky spomenúť. Ale práve informácie ako rok, meno, telefónne číslo, dátum narodenia, toto sú informácie, na ktoré potrebujete opakovacie stratégie. Pretože sú to fakty, ktoré treba proste vedieť. A my si môžeme opakovať rôzne efektívne tie informácie. Môžeme si ich dookola čítať, môžeme ich mať nahraté a púšťať si ich dookola. Môžeme teda sa vystavovať opakovane týmto informáciám. Čo ukazujú výskumy, že toto funguje výborne po veľmi krátku dobu. Takže keď chcete od vašich žiakov, aby sa učili opakovaním, tak oni si to budú pamätať viac menej dobre na druhý deň, možno ešte o týždeň, podarí sa im zmaturovať a potom všetko zabudnú. Tak ako vy dátumy storočnej vojny. A väčšina z nás aj medzi kým sa storočná vojna odohrávala. Ak chcete, aby ste si tie informácie zapamätali o trošku dlhšie, tak použijete napríklad mnemotechnické pomôcky. Tak si viete zapamätať napríklad čísla telefónne vašich rodinných príbuzných alebo obvod zeme. Toto sú vlastne pomôcky, ktoré nám naozaj pomáhajú zapamätať si na dlhšiu dobu nejaký číselný údaj. Ale bolo by to efektívne na to, aby sme si zapamätali, prečo vznikla storočná vojna, prečo vôbec začala? No asi si neviete, ako namemorovať začiatok nejakej udalosti, príčiny, ktoré k nej viedli. Teda možno viete, ale asi to dlho nevydrží v tej vašej pamäti. Takže na to používame ďalšie stratégie. A to sú práve stratégie elaborácie. V čom je taký hlavný rozdiel medzi opakovacími stratégiami a elaboračnými stratégiami? Kým opakovacie stratégie sú veľmi prirodzené pre nás. Bez toho, aby sme sa snažili, bez toho, aby nám o tom niekto povedal, tak bežne sa učíme opakovaním.
bežne sa vystavujeme tej istej informácii stále dookola. A dúfame, že keď si to budeme opakovane čítať, tak tú informáciu si zapamätáme. Žiaľ, to opakované čítanie vedie k tzv. Ilúzii poznania. Pretože tým, že my sa s niečím stretávame opakovane, tak my máme pocit, že to musíme vedieť. Veď už to spoznávam, keď to niekde vidím. Keď mi to niekto pripomenie, tak poviem, aha, keď to vidím na teste, tak to viem rozoznať medzi správnymi odpovediami. Ale táto ilúzia poznania nám vlastne ubližuje. Pretože my si neuvedomujeme, že o týždeň už si väčšinu informácií nevieme takto rozoznať. A to práve z toho dôvodu, že keď sa snažíme zapamätať si veľké množstvo informácií, tak naša kapacita nie je schopná zobrať toľko informácií izolovaných. A aby tie informácie neboli izolované, tak musíme využiť nejakú elaboračnú stratégiu. V čom vlastne spočíva táto stratégia? Táto stratégia vedie presne k tomu, čo vy ste pomenovali, že tak rozoznáte efektívne učenie. Táto stratégia vedie k tomu, že žiak dokáže aplikovať vedomosti, ktoré ste mu odovzdali. Že dokáže vysvetliť vlastnými slovami nejakú udalosť. Takže ako ju viete aplikovať vo vašom učení? Požiadajte žiakov, aby to, čo vy ste vysvetlovali, zosumarizovali. Povedali vlastnými slovami. Uviedli na to príklady. Skúsili to vysvetliť spolužiakovi, ktorý tomu nerozumie. Túto stratégiu by ste mali odporúčať vašim žiakom vždy, keď musia vysvetliť nejaké príčiny, nejaké dôsledky. Môžete to vložiť do vášho vyučovania tým, že necháte žiakov, nech na učivo, ktoré vysvetľujete, vytvoria otázky na porozumenie. Prečo sa to stalo? Ako sa to deje? K čomu to vedie? Aké to má dôsledky? Všetky otvorené otázky, ktoré necháte klásť tých žiakov, necháte vytvárať tých žiakov, pomôžu tým žiakom, aby hľadali súvislosti, aby si vytvárali vlastné príklady, aby rozumeli tomu, čo im odovzdávate. Tieto stratégie by ste mali odporúčať žiakom vždy, keď potrebujú porozumieť kontext. Nie keď sa potrebujú naučiť nejaký fakt. Lebo na fakt im pomôže naozaj nejaká mnemotechnická pomôcka. Ale vždy, keď potrebujú rozumieť kontextu, potrebujú vedieť niečo aplikovať, mali by ste použiť túto stratégiu. No a čo tá tretia stratégia, o ktorej som rozprávala? Tá tretia stratégia, alebo tie tretie stratégie sú organizačné stratégie. Organizačné stratégie spočívajú v tom, že vydáte vašim žiakom rôzne druhy materiálov, ktoré oni si potrebujú spracovať do vlastného textu, ktorému lepšie porozumejú. Je to už možné, že úplne prirodzene to vo vyučovaní využívate a ani neviete, že využívate organizačné stratégie. Pretože vždy, keď dáte vašim žiakom nejaký učebný text, dáte im vašu prezentáciu, ukážete im nejaké video, urobíte s nimi nejaký pokus, pozrite si s nimi nejaký film, ukážete im obrázok, dáte im mapu, tak im poskytujete veľké množstvo materiálov, z ktorých oni, keď si to sami vlastnými slovami spracujú, vytvoria si vlastný text, ktorému oni rozumejú. A tento text sa im potom lepšie učí. Ale vieme si predstaviť, že keď zaťažíme žiakov takýmto vlastne veľkým množstvom rôznych materiálov, že to môže byť pre nich veľmi zaťažujúce. Môžu sa v tom stratiť. A preto organizačné stratégie naozaj odporúčam zaraďovať až vo vyšších ročníkoch. Pretože sú veľmi náročné na pracovnú pamäť, kognitívne schopnosti, pozornosť, ale aj schopnosti naozaj spracovávať informácie. V čom ale je ich výhoda už od menších ročníkov, je, že skúste si predstaviť, že by ste začali storočnú vojnu tým, že ukážete vašim žiakom a žiačkam tento popis. Ja sa ospravedlňujem, že je v češtine, akurát som ho stiahla z ČSFD a je to popis k seriálu,
ktorý práve vlastne ukazuje storočnú vojnu. Takže aké by to bolo pre vašich žiakov, ak by ste začali hodinu týmto? Aké očakávania by to u nich vyvolalo? Narušilo by to hodinu? Bolo by to pozitívne pre vašich žiakov? Možno by boli zvedaví, kto čo prečo? Navodilo by to nejaké očakávania. A je už len potom na vás, ako by ste s tými očakávaniami pracovali. Pretože vy by ste mohli na tých ich očakávaniach stavať. Vy by ste mohli sa ich opýtať, čo čakáte teda, že o čom bude tá storočná vojna? Čomu sa budeme venovať? A oni by vám dávali svoje nápady, na ktorých, ktoré vy už môžete chytiť. Tým pádom už máte motiváciu vašich študentov dozvedieť sa niečo a vy s tou motiváciou môžete ďalej pracovať. Ako by ste mohli využiť tento obrázok pri vyučovaní o storočnej vojne? Je to obrázok vlastne Jany z Arku. Môžete to prepojiť tým pádom, medzipredmetové vzťahy ukázať, ako umenie súvisí, ako geopolitické vzťahy súvisí, ako literatúra súvisí s tým, čo práve vlastne prednášate. Postavenie žien v spoločnosti. Každý jeden materiál, ktorý vy dáte do tej vašej prednášky, do toho vášho vyučovacieho procesu, vzbudzuje ďalšie očakávania. Vytvára ďalšie otázky a hlavne vytvára ďalšie prepojenia tým žiakom, s ktorými oni môžu pracovať, aby lepšie porozumeli danej látke. Čo ešte okrem učebných textov, map, videí, obrázkov, filmov, YouTube vlastne videí by ste mohli využiť? Predstavte si túto mapu. Je to mapa, ktorá znázorňuje, ako sa menilo pomer anglickej a francúzskej vlastne územia počas storočnej vojny. O čom sa môžete rozprávať? Ako môže táto mapa pomôcť vašim študentom, žiakom porozumieť tomu, prečo bola storočná vojna dôležitá? K čomu to viedlo? Aké to malo dopady? Každý jeden materiál, ktorý vy dáte vašim študentom, môže byť spojený s rôznymi otázkami. Vy vždycky môžete nechať študentov vytvárať otázky na porozumenie. Alebo vy im môžete pomôcť tým, že im dáte nejaké otázky, ktoré oni musia spracovať, aby lepšie porozumeli tomu, čo im chcete odovzdať. A toto všetko sú organizačné stratégie. Čím viac materiálov vy dáte vašim študentom, čím viac otázok ich necháte spracovávať a dáte im potom možnosť vytvoriť si z toho vlastný učebný text, z ktorého sa im bude dobre učiť, tým lepšie porozumejú danej látke a čo je lepšie, tým lepšie a dlhšie si ju budú pamätať. A ako to môžete všetko vlastne urobiť vy, učitelia, na základných stredných školách? Lebo vy ste tí zásadní. Nie len v tom, že vy im odovzdávate tie informácie, že vy im poviete tie roky, kedy sa odohrávala storočná vojna, vy im poviete medzi kým, vy im poviete, prečo to vzniklo, aké to malo dopady. Ale vy ste zásadní preto, aby ste ich naučili, ako sa majú sami učiť. Ako majú sami vyhľadávať tie informácie. Ako majú pracovať s textami. Ako si majú klásť oni otázky na porozumenie. Ako majú oni dohľadávať ďalšie materiály. A nemusia to byť len textové materiály. Môžu to byť obrázky, môžu to byť videá, môžu to byť seriály a filmy, ktoré naozaj zbudia ich zvedavosť a pomôžu im pochopiť, čo sa tam dialo. Pomôžu im vytvoriť si príklady. Takže čo prvé? Aktivujte ich predchádzajúce vedomosti. Spýtajte sa ich, čo už vedia. Spýtajte sa ich, či boli niekedy, napríklad vo Francúzsku, či vedia, ako vyzerá Francúzsko, či vedia, aké krajiny sú blízko. Spýtajte sa ich,
akékoľvek informácie, ktoré môžu byť pre vás hodnotné, aby vy ste mohli na nich stavať potom svoju látku. Myslíte nahlas o tom, ako sa efektívne učiť. Myslíte nahlas, že im poviete, že keď sa potrebujete naučiť nejaký rok, tak by vám na to naozaj mohla byť vhodná nejaká mnemotechnická pomôcka. Ale ak sa potrebujete naučiť a zapamätať si, prečo vznikla storočná vojna, k čomu to viedlo, máme tu nejakú podobnú situáciu v súčasnosti, ku ktorej by sa dala prirovnať, tak vám stratégie opakovania asi nepomôžu. Potrebujete využiť iné stratégie. Stratégie elaborácie, kedy tí žiaci si sami vytvoria príklady, vytvoria si paralely. Alebo organizačné stratégie, kedy si nájdu rôzne materiály, ktoré pomôžu im tomu porozumieť. Nechávajte žiakov naozaj vytvárať otázky k téme. Nechávajte ich, nech oni sa pýtajú. Lebo vy tým zistíte, čo oni si myslia, že je dôležité. Čo oni považujú za kľúčové informácie v tom. A zároveň zistíte, čomu nerozumejú. A na to môžete stavať, to im môžete lepšie vysvetliť. A naozaj im hovorte, ako vy by ste postupovali, ak by ste sa to chceli efektívne naučiť. Pretože tým, že vy im poviete, ja by som sa to učila takto, ja by som si možno pozrela tento film, tak oni si povedia, prečo nie? Môžem to vyskúšať. Spýtam sa vás niečo iné. Spýtam sa vás, akú z týchto stratégií by ste mohli vy dnes využiť, aby ste si zapamätali čo najviac toho, čo vám tu budeme dnes prednášať. Skúste sa nad tým zamyslieť a skúste naozaj sa snažiť zapamätať si čo najviac a čo najdlhšie. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne aj my, Kamila. Myslím, že to bolo veľmi také zaujímavé a podnetné. Ja budem teraz myslieť na hlas, to som si tam prečítal, že to je dobrá stratégia. Vieš, čo mne napadlo ako prvá taká otázka, že toto otvára také rôzne zase zaujímavé veci, že o tom, čo vlastne znamená niečo vedieť. A možno niektorí z nás, keď to počúvali, tak si predstavovali, že či budú toto reflektovať aj tí tvorcovia záverečných skúšok alebo prijímacích skúšok niekam, lebo my by sme možno všetci chceli učiť tak, aby deti tomu rozumeli, ale niekedy tie tlaky na to prichádzajú aj od inakiaľ. Áno, ja úplne vlastne s tebou súhlasím v tom, že žiaci sa učia tak, ako my ich skúšame. Ak ja vytvorím test, kde žiak musí vedieť naspamäť roky, definície, doplniť správne slovo, takže ako je úplne na nič, aby používal elaboračné alebo organizačné stratégie, ktoré vyžadujú veľa času, veľa myslenia, veľa námahy a naozaj, ako to je náročné. Ale keď sa pozrieme napríklad na všetky testy, ktoré k nám idú zo zahraničia, tak vlastne čo tam od žiakov vyžadujeme? Porozumenie textu. A ak my pripravíme našich žiakov na to, ako majú pracovať s textom, ako majú vyhľadať kľúčové informácie, ako majú naozaj prísť na to, čo je dôležité a klásiť tie otázky, či tomu rozumejú, pak ich na to pripravujeme. Takže možno by si poradila takú stratégiu pre nás všetkých, že trošku zvyšovať tlak aj týmto smerom, lebo ja si viem predstaviť, že ľahko sa opravuje niečo, čo je jednoduché, kde sa pýtame na fakty, takže asi to nebude uľahčením práce pre tých tvorcov testov, ale asi je to, čo chceme. Na to mám perfektnú príhodu teraz od mojich vysokoškolských študentov. Dala som im jeden test v polke semestra, kde som im dala vyslovenie, iba aby sa mi to ľahko opravoval, teda aby to počítač opravil za mňa, takže iba najsprávnu odpoveď. A na konci roka mali potom práve tie otázky, kde museli sa učiť elaboračne a organizačne, takže prečo sa niečo stalo, ako toto súvisí s týmto a podobne. A potom v spätných väzbách na konci semestra som dostala, ako keby, že čo som testovala vlastne v strede toho semestra, že to bol úplne na nič test. Takže oni, tí študenti, to sami reflektujú. Že to je dobré, to je vlastne dobré. Myslím, že môžem za nás všetkých veľmi pekne poďakovať. Kamila Urban, ďakujeme. Ďakujem. Ak budete mať nejaké ďalšie otázky, tak samozrejme bude priestor cez prestávky. My sme ich tak celkom bohato zaradili do programu. Teraz sa ale presunieme k druhému hosťovi a budeme sa trošku rozprávať o umelej inteligencii. A môžeme len tak
vyskúšať, že koľko z vás už vyskúšali chat GPT sami? No prosím pekne, to je skoro polovica. Koľko z vás už niečo s umelou inteligenciou, teda či už toto, alebo Midjourney, alebo čokoľvek iné, vyskúšali v triede? Dobre, takže už tu máme také nejaké začiatky. No asi sa tej umelej inteligencii nevyhneme. Ale možno je celkom dobre rozmýšľať o tom, že ako by sme mohli nejaké metódy, stratégie, praktické kroky využiť práve vo vyučovaní. No a o tom nám príde porozprávať náš ďalší host, ktorý je aj zakladateľom takého pekného neziskového vzdelávacieho projektu AIGNOS a volá sa Martin Richter. Dnešek je celý o inspiraci, kreativitě, budoucnosti, tvořivosti, fantazii. A já bych chtěl, pokusím se to ve vás teďka vybudit a pokusit se zeptat se vás na jednu otázku. Chtěl bych po vás, abyste si zkusili představit, jak by to vypadalo, kdyby byla umělá inteligence všude kolem nás. Zkuste se do toho nějakým způsobem mentálně přenést, jak by taková realita vypadala. A možná někdo z vás by si představoval něco takového. Je to technopesimistická varianta toho, jak si můžeme představovat budoucnost, kde umělá inteligence je všude kolem nás. Můžeme si představovat, že umělá inteligence nás zničí nebo zotročí. Zároveň ale si můžeme představovat a budoucnost jako takovou, kde nám umělá inteligence vyřeší všechny naše problémy. To ta techno-optimistická varianta. A bylo by to skvělý, kdyby svět byl zalitý sluncem a všechno bylo skvělý a naše problémy vyřešily algoritmy. No a mě by zajímalo ale, kdo si představil tuhle věc. Protože tohle je realita, ve které žijeme, ve které žijete nejenom vy, ale i naši studenti, naši žáci, protože umělá inteligence už je všude kolem nás. Představoval si někdo tuhle variantu, jak vypadá? Jo, někteří ano, někteří ne. Ale je to přesně tak, protože umělá inteligence už tady s námi nějakou dobu je. A i když umělá inteligence a strojový učení nemá žádný vědomí, nemá vlastní záměry, tak už přesto teďka dokáže spoustu zajímavých věcí. AI například dokáže rozpoznávat tváře, můžeme to vidět například v zabezpečení našich chytrých zařízení, může s námi komunikovat prostřednictvím virtuálních a digitálních asistentů, jako jsou Siri nebo Alexa, dokáže překládat texty. Asi každý z vás využívá Google Translate, někteří z vás možná i DeepL, což jsou skvělý nástroje, který v vozovkách jenom překládají texty. Ale ne všichni si uvědomují, že i překladače jsou postavení na strojovém učení a na práci s velkými jazykovými modely. Zároveň máme i negativní důsledky a dopady umělé inteligence, protože umělá inteligence dokáže manipulovat prostřednictvím technologií, jako jsou deepfakes nebo syntéza hlasu. Zároveň umělá inteligence sleduje trendy, pracuje s velkými čísly, má obrovskou komputační kapacitu a obrovsky přesahuje schopnosti člověka, takže může analyzovat trendy a přinášet nám nový strategie nejenom v učení, ale třeba i v počasí nebo v geopolitických otázkách. Umělá inteligence ale taky ví, co se nám líbí. Prostřednictvím doporučovacích systémů, algoritmů, které jsou založeny na strojovém učení, tak nám doporučuje všechen obsah, nebo skoro všechen obsah, který konzumujeme. Máme ji u sebe v kapsách, když nám doporučuje to, s kým bychom měli být kamarádi. Bereme si ji sebou do postele, když nám večer doporučuje na Netflixu, na jaký nový seriál bychom se měli podívat. A doporučuje nám i zpravodajství a vlastně všechen obsah, který my konzumujeme. A vlastně tenhle přístup, tyhle algoritmy strojového učení popisuje Yuval Noah Harari, což je vlastně světoznámý historik, tak popisuje jako první kontakt lidské rasy s
novou rasou umělé inteligence, s novým druhem živočišným, jak on to popisuje. A popisuje to tak, že tenhle první kontakt, který jsme jako lidstvo měli, tak jsme bohužel prohráli, protože se nám nepodařilo algoritmy usměrnit takovým způsobem, aby přinášely jen ty pozitiva, což doporučování obsahu určitě je. Nicméně ty negativní dopady a důsledky, které tyhle aplikace přinesly, tak jsou očividný nejenom mezi námi, protože každý z nás sleduje něco jiného a už vlastně se nedokážeme vlastně ani shodnout na tom, jaký seriál nebo jaká hudba je nejlepší, protože každý poslouchá něco svého, ale zároveň nás to rozděluje i politicky, sociálně a ty příkopy se stále prohlubují. Umělá inteligence taky tvoří obrazy, které neexistují. Možná jste zachytili, právě vám algoritmus doporučil příspěvek, který vytvořila umělá inteligence. A je to tady ten fešnej, svegerský papež František, který dokáže, vlastně ten vypadá, že by dokázal dealovat víru ve vatikánských ulicích. A já bych si ji klidně od ní koupil, protože vypadá naprosto skvěle. Tady se možná stuší připustit, že všechny obrázky, které jste viděli, prozatím tak byly vygenerovaný, nebyly stažený z fotobanky, ale byly vygenerovaný. I tady ten papež František, možná jste ho někteří zhlédli, kdy běhal na všech internetech a byl jednu dobu se stal opravdu virálním, tak tady to je moje verze, nechtěl jsem využívat obrázky z internetu, i když jsem se k tomu nevyhnul a nějaký obrázky z internetu to mám. Nicméně tady ten papež František je mnou vygenerovaný. Umělá inteligence nejenom, že ví, co se nám líbí, ví, jak nám to doporučit, ale dokáže ten obsah pro nás vytvořit. Nejenom, že nám udělá krásný obrázek, ale dokáže to vlastně doprovázet také skvělým textem, skvělým příběhem. Já tady mám ukázku z aplikace ChatGPT, někteří jste ji již vyzkoušeli. Je to generátor textu, kdy na základě textového vstupu vám tady ta aplikace vygeneruje další text. A pokud byste chtěli, tak určitě o přestávce můžeme probrat, jak velké jazykové modely fungují. Já budu velice rád, protože je to velice sofistikované a velice fascinující. Nicméně tady už je jenom praxprostá ukázka toho, jak to funguje, jakým způsobem dokážeme v docela neuvěřitelně krátké době vygenerovat docela zajímavý text. Viděli jsme, že ten obrázek papeže Františka vypadá velice, velice důvěryhodně. Nicméně říká se, že obraz řekne více než 1000 slov, ale ono těch 1000 slov se taky někdy hodí. A tady vlastně máme ukázku toho, jak můžeme vytvořit nejenom obrazový materiál, ale celý příběh o tom, jak papež František se rozhodl spolupracovat s módní značkou Balenciaga, aby připoutal pozornost mladých lidí. Já jsem potom a po té aplikaci chtěl, aby mi vytvořil krátký perex, vlastně zpravodajský text na toto téma. Během chvilinky mi chat GPT vytvořil krásný zpravodajský článek, vlastně i s titulkem, kde vlastně nazval tento nový trend, když nebe setkává se s módou, a je tam vlastně krásně popsáno, jak může papež František tvořit, nebo jak může přispět k tomu, aby šířil víru prostřednictvím zajímavé módy. Zároveň ChatGPT nebo generátory textu už nejsou jednoduchými statistickými papoušky, už to nejsou jenom generátory, který tvoří texty, které vypadají jednoduše a důvěryhodně, ale jsou už docela sofistikovaný, protože třeba poslední sousloví haute couture, pardon my French, omlouvám se všem francouzštinářům zde, ale je to pojem, který jsem na první pohled myslel, že je to halucinace umělé inteligence, že to nedává smysl, ale při googlování jsem se dozvěděl, že je to termín, který popisuje sofistikovanou pařížskou módu, která je šitá na míru a je to par excellence móda. Umělá inteligence ale nemusí být jenom popisná, dokáže být
velice, velice kreativní, protože když chcete oslovit široké publikum s tím, jak chcete rozšiřovat víru, tak musíte jít k cílovému publiku, co nejblíž to jde. A tak můžeme z toho zpravodajského článku vytvořit krásný rapovej song. Jo, papež František Balenciaga vohre. Móda duchovno, to je teraz trend, brácho. Je teda sabáť. Se vidíte, že hodiny repu jsem na základce trošku opomíjel, ale samozvaný piešťanský mýtus, rapper Rytmus by to určitě dokázal a zvládnul. Umělá inteligence není jenom sranda, zábava, pěkný obrázky, víra, duchovno, rytmus, ale je to i prostředek, který nám přináší spoustu a spoustu a problémů, ale zároveň i příležitostí. Umělá inteligence má velký transformativní potenciál nejenom na nás jako na jedince, ale na celou společnost. Tady jsem si dovolil cherrypicknout jednu citaci od CEO Google, který popisuje příchod a nástup sofistikované umělé inteligence jako nástup ohně a technologií zároveň, což může být docela děsivý, protože oheň nám změnil celou společnost, ale vyvíjel se, nebo ten přístup k ohni se vyvíjel v průběhu staletí, možná tisíciletí. Zatímco umělá inteligence k nám přichází a přichází nám do životu v průběhu let a měsíců. Tohle může dokazovat i výzkum nebo předpoklad, predikce Světového ekonomického fóra, které predikuje, že do roku 2025 na celém světě zmizí v důsledku automatizace a nástupu umělé inteligence 85 milionů pracovních míst. Nicméně, díky bohu, 95 milionů pracovních míst možná vznikne. A doufejme, že vznikne a že se tento trend nových technologických revolucí znovu projeví a budeme mít nejenom zničená pracovní místa, ale budeme mít i nové příležitosti se sami vzdělávat, vzdělávat ostatní a získávat přístup k novým věcem. Já třeba, když jsem byl na základce na střední škole, tak jsem vůbec netušil, nebo na volbě povolání, tak jsme si vybírali, že bychom chtěli být třeba lékaři, právníky, možná inženýry, ale social media manažer, co to je? To neexistovalo, že? No a já si tím teďka nějakým způsobem dokážu uživit. Můžu pracovat s konverzačními systémy, můžu pracovat s nástroji, které v té době neexistovaly. Tahle dynamika akceleruje stále víc a my už musíme koukat na budoucnost hodně s otevřenýma očima a koukat na ní s velkou neznámou a předávat a sami sebe povzbuzovat v rezilienci vůči změnám a předávat to i mladým lidem, protože ti k tomu budou opravdu náchylní. K tomu všemu odborníci na strojové učení a umělou inteligenci radí, aby jsme umělou inteligenci na chvíli takzvaně pozastavili, stopnuli, pauznuli, alespoň na půl roku. Otevřený dopis 27 tisíc odborníků na strojové učení a na problematiku umělé inteligence vyzývá vlády, aby zavedly moratorium na vývoj silnější umělé inteligence, než je právě ten GPT chat, který jsem vám ukazoval před chvílí. A teďka by mě zajímalo, jaký z toho všeho máte pocit. Já jsem vám ukázal jenom takovou krátký představení toho, co umělá inteligence dokáže, jakým způsobem nám zasahuje do životů. Je to krátký intro. Nicméně rád bych se dozvěděl něco o tom, jaký pocity z toho máte vy, jak to na vás působí. A možná byste se o ty myšlenky mohli podělit slajdu. Jedno velké slovo, které tady svítí, tak je radost, tak já doufám, že
to je i ve spojení s umělou inteligencí a že to ve vás vzbuzuje radost a samý pozitivní pocity. Vidím, že spousta z vás se tady usmívá, takže doufám, že to je tímto zapříčinění. Aha! Strach. Starý známý strach. Někdy se říká, že strach je převlečená neznalost a já tomu naprosto rozumím, protože někdy ty technologie můžou působit opravdu, opravdu děsivě. Sám jsem si tímto opravdu prošel. Ale vidím, že zvědavost, úžas, obavy se začínají dorovnávat na zvědavost. Uvidíme, doufejme, aj, no, to... A to pokračuje docela rychle, tak já bych to možná už tady jako snad radši skipnul, aby jsme končili pozitivně. Jako ten závod se začíná docela, je to zajímavé, je to jak zátopek, že jo, když se snažil jako v té poslední cílové rovnice ještě předběhnout toho soupeře. No tak já to radši zátopkování nechám, radši půjdeme dál a podíváme se na to, jak to vidí školáci a studenti. My jsme vlastně v rámci našeho neziskového vzdělávacího projektu měli možnost procestovat celou Českou republiku a o téhle problematice se studenty bavit. Vyspovídali jsme zhruba přes 1000 školáků, nicméně odpovědi nám dorazilo jenom 854, ale vidíte, že ty pocity, které v souvislosti s umělou inteligencí, tak nějakým způsobem nekorespondují s tím, co je tady v sále. Protože u těch obav jsou takový spíš pozitivnější a obavy v kontextu umělé inteligence úplně nemají na takové úrovni, jako jsme viděli před chvílí na slajdu. Ale aspoň vidíme, že u té zvídavosti se pořád ještě dorovnáváme. A já jsem velice rád, že studenti a školáci na základních a středních školách opravdu nemají nezájem. Dvojitý zápor je vždycky jako šílenost, ale jsem rád, že to takhle funguje. Zároveň jsme se ptali na několik dalších otázek. Pro vás by mohla být relevantní ta, že skoro 60% studentů pociťuje, že by umělá inteligence mohla hrát docela významnou roli v jejich budoucím zaměstnání a dokonce, že přes 90% studentů by si přálo si v hodinách více povídat o moderních technologiích a i o umělé inteligenci. Co s tím teda dělat? Tady tou fází jsem si já před pár měsíci prošel. Jsem rád, že jsem nestoupil tady do té fáze, že bych se začal omotávat hlavu alobalem a přemýšlet nad tím, kdo za tím zase stojí, kdo nám chce zničit naší civilizaci. Ale myslím, že ten úplně nejhorší přístup je takovejhle. Protože jako hustý, ale I don't care, jako to není přístup, který bychom jak ve svých osobních životech, tak ve vzdělávání měli razit. To naše řešení je takový, že bychom se chtěli, nebo snažíme se předávat co nejvíc informací, co největšímu množství lidí, ale co je ta tricky part v tom, že se to snažíme dělat bez kratek, který udělají víc škody než užitku. Snažíme se v našem vzdělávacím projektu předávat informace, protože každý má tu startovní pozici trošku někde jinde a my, jak jezdíme po všech regionech republiky, tak vidíme, že ty nůžky se rozevírají a ne každý má úplně tu stejnou startovní pozici, proto je vždycky předávat nějaký základní informace o tom, co ta technologie vůbec je a že to není žádný mozek v kádi napíchaný na dráty, který nás sežere a zotročí, ale jsou to docela sofistikovaný výpočetní architektury, které dělají ale super, super věci. Snažíme se studenty povzbuzovat v diskuzi, protože ta je vždycky extrémně důležitá a zároveň jim dá tu možnost, aby s umělou inteligencí mohli sami něco tvořit. Dostáváme se tedy do doby takzvaného nového vzdělávání, kdy učitelé už nejsou
těmi jedinými zprostředkovateli informací, nejsou těmi držiteli moudrosti a vzdělání, ale se začínají se postupně dostávat do pozice kurátorů a facilitátorů, kteří povzbuzují studenty ke kreativitě a kritickému myšlení. Vlastně doporučení Evropské univerzitní asociace nám říká, že bychom umělou inteligenci rozhodně neměli ignorovat ani zakazovat, ale zároveň bychom ji měli využívat eticky a zodpovědně. Následně máme i vlastně přístup Masarykovy univerzity v Brně, která vydala krásný, vlastně srozumitelný manuál nebo přístup k tomu, jak se s umělou inteligencí vyrovnávat. A co já velice cením, tak to není jenom přístup pro studenty, ale i pro samotný pedagogy, protože i ti někdy potřebují pomocnou ruku v tom, jak se s umělou inteligencí má zodpovědně zacházet. No a teďka, jak to teda uvést do praxe a jak umělou inteligenci využít ve svůj vlastní prospěch. Já jsem vytipoval pár takových oblastí, které vám můžou demonstrovat, jak můžete AI využívat ve vlastní výuce. Můžete tvořit docela zajímavý výukový materiály. A já si vezmu taky jako příklad dějepis, protože je to můj jeden z nejoblíbenějších předmětů, protože předává fantastický a fascinující lidský příběhy. Neštěstí dějepisu je bohužel takový, že nám promlouvají sochy, které nemají tvář. Je to historie, která je bezbarvá, je kamenná. No ale díky generátoru obrazu můžeme například historii dát tvář. Můžeme poznávat Marka Aurelia, který nedaleko odtud byl se svými legiemi, kde bojoval proti Markomanům. Můžeme se s ním vydat do první linie, podívat se, jak taková římská legionářská praktika bojová vypadala. Ale zároveň se můžeme podívat přímo k němu do jeho císařského stanu, kdy jako filozof na trůně psal své úžasné meditace, hovory k sobě a promlouval tím vlastně přes tisíciletí až k nám dodnes. Umělou inteligenci ale můžete využívat k tomu, že nemusíte studenty přenášet do historie, ale můžete jim historii přinést přímo k ním. Můžeme si zahrát na takový roleplay a můžeme studenty přenést do někam do Agory, na fórum, do Sloupořadí, aby si mohli prodiskutovat problémy dneška se stoiky, s filozofy a podívat se na to, jak můžeme vnímat třeba umělou inteligenci nebo moderní technologie prostřednictvím klasických filozofů. Je tady krátká ukázka toho, jak můžete si vytvořit vlastního digitálního Marka Aurelia. Já, když jsem tady tu prezentaci připravoval, tak jsem jí posílal pozdě kvůli tomu, že jsem si s Markem Aureliem pak asi 4 hodiny povídal, protože to bylo velice fascinující. Ten text je docela dlouhý, já vypíchnu jenom jednu zajímavou citaci, kdy popisuje TikTok jako síť společenství a zároveň, ale jeho druhým jako principem, stoickým principem je to, že bychom měli rozlišovat mezi vnějšími událostmi a našimi vnitřními reakcemi na ně. Proto se mi extrémně líbí citace, která je vygenerována umělou inteligencí, ale vlastně popisuje, že můžete se rozlobit, protože růže mají trny, nebo můžete být rádi, že trny mají růže. Nechte lidi mluvit, jak chtějí, ale nestrácejte svůj klid nad nimi. Těch doporučení, jak se chovat v době TikToku, je vícero a je to extrémně, extrémně zajímavý. Zároveň můžeme ale tvořit i personalizované výukové materiály na základě vlastně schopností našich žáků a našich studentů. Tady je ukázka toho, jak můžeme vytvořit jednoduchý kvíz pro žáky 9. třídy, anebo můžeme přesně na to samé téma vytvořit už sofistikovanější otázky pro gymnazisty. Zároveň můžete tyhle nástroje využívat jako brainstormingový nástroj pro podporu kreativity, nových konceptů, scénářů, příběhů. Je to opravdu, to pole je opravdu široké.
Zároveň doporučuji využívat nedokonalostí umělé inteligence, protože zároveň je to sofistikovaná technologie, ale zároveň je plná bugů a biasů, zkreslení, které ukazují nějaké nedostatky. Takže bych vás chtěl vyzvat k tomu, abyste se sami stali informačním aktivistou a komunikovali umělou inteligenci tak, že se odlišíte od narativu, že veškerá umělá inteligence je špatná, že to nejsou jenom terminátoři a připodobnění filmu Ex Machina. Vyberte si sofistikovanější cestu, nezlehčujte rizika, získávajte konstantní feedback, protože díky tomu se můžeme stát prozíravými optimisty. Můžeme hledat pozitivní aspekty a příležitosti v různých situacích, které nám umělá inteligence nabízí, ale zároveň aniž bychom ignorovali realitu nebo její potenciální rizika. Já vám přeju, aby vaše výuka s umělou inteligencí byla fajn, stejně jako si to myslí jeden účastník našeho workshopu. Děkuju vám za pozornost a mějte se krásně. Ďakujeme, Martin, aj my, veľmi pekne. Ja mám strašne veľa otázok, ja sa niektoré aj spýtam, ale samozrejme, keby ste chceli, tak máme slajdo stále otvorené, tak môžete tam Danke napísať a ona sa spýta Martina tiež o chvíľku. Ja si to skúšam predstaviť, že ako ste rozbehli spoluprácu so školami, lebo možno aj to je niečo, čo by nás zaujímalo, že ako to v Českej republike momentálne je. A čo sú vlastne aktivity iGNOSu, ako tí ľudia reagujú na tej škole, musíte sa tam nejako tlačiť, je o vás veľký záujem, ako toto prebieha? Perfektní otázka, moc za ní děkuju. My, když jsme s našimi workshopy aktivně začínali pracovat, což je zhruba 2,5 roku zpět, tak jsme samozřejmě získávali co nejvíc feedbacku a co nejvíc názorů na to, co chceme dělat. No, když jsme učitelům řekli, že chceme jim sebrat z výuky 4 vyučovací hodiny a budeme se bavit o umělé inteligenci, tak nám řekli, že jste si úplně zbláznili, co to po nás jako chcete. Naši technologičtí garanti, když jsme je zainteresovali do našeho projektu, tak se říkali, že to nikdy nemůže fungovat. Naštěstí my v tuhle chvíli školy vůbec oslovovat nemusíme, protože oslovují nás. Nějakým způsobem se povedlo, že vlastně ta technologie je tak silná, má takový potenciál, že se o ní nejenom studenti, ale i pedagogové chtějí dozvědět. My jsme za to velice rádi. Využíváme několika možností, jak teda využívat technologie i v těch našich workshopech, které provádíme, protože máme třeba i digitální persony, se kterými si můžete popovídat. Before it was cool, už jsme je měli v září, ještě předtím, než vyšel ChatGPT, ale oni mají takovou nadstavbu, že k ní můžete mluvit v přirozeném jazyce a oni vám v přirozeném jazyce i odpovídají, takže je to plnohodnotná konverzace. Mm-hmm. Takže už vlastně v rámci workshopu připravujete přímo učitelů, ako si to oni můžou na své praxi? Primárně se zaměřujeme na žáky a studenty, aby mm-hmm. oni z toho měli ten co největší užitek, ale zároveň učitelé a pedagogové jsou součástí těch workshopů, takže se doptávají a vlastně jsem moc rád, že si docela plně zapisují, dělají si poznámky a vlastně nás často konfrontují s tím, že už něco zkoušeli a teďka budou mít další nástroje, jak to můžou využívat. A máš aj spočítané, na kolikých školách jste už byli, alebo že kde se ty školy nacházejí? Jsou aj v menších městech? My vlastně se zaměřujeme na to, že se chceme dostat do co nejvíce regionů, takže jsme byli na školách od Aše až po Český Těšín. Snažíme se dorazit i do malých měst a obcí. A v tuhle chvíli myslím, že to bylo zhruba 40 škol a přes 1200 účastníků mm-hmm. za posledních 5 měsíců. Mm-hmm. Ty si trošku povedal o tvojom pohledě na umělou inteligenci. Taká klasická otázka bývá, že či vie byť umělá inteligencia kreativná, ale to si trošku asi ten svoj názor už povedal. Já bych před nějakou dobou bych řekl, že to je umělá kreativita. Teďka mě pěšťanský mýtus přesvědčil, že dokáže být velice kreativní. Ako je to s empatiou? Lebo někdy si ľudia myslia, že umělá inteligencia dokáže všeličo, ale že nikdy nemůže být akoby empatická voči tomu, kdo ju používá třeba za takýmto způsobem. Já když jezdím v tramvaji a podívám se na lidi okolo sebe, jak jezdíme ráno do práce, jak jsme zamračený, tak bych si někdy přál, aby člověk, který sedí vedle mě, byl alespoň tak empatický, jako dokáže být ChatGPT.
Hej, neviem, či máte takú skúsenosť, že keď sa aj rozprávate s ChatGPT, tak ja som si všimol, že keď som ja slušný, že aj poďakujem a poviem prosím, alebo tak, že ahoj, tak aj on sa tak, alebo ona sa správa tak ku mne, ale pokiaľ som taký veľmi strohý a stručný, tak ona podobným spôsobom reaguje. Ďalšia otázka rýchla. Má inteligencia umelá predsudky? Předsudků, stejně jako my lidi, má spoustu, protože umělá inteligence nebo strojové učení můžeme jí brát tak trošku jako naše zrcadlo a vlastně odraz našich vlastních schopností a nedostatků. My jako lidé máme spoustu biasů a nedostatků a i nezamýšlenými způsoby se tyhle biasy dostávají do přesně do těch aplikací, které využíváme, takže gender bias, kulturní, etnický biasy, všechno to tam v tom je. Nehledě na to, že ty generátory dost často kecají, jsou to prostě docela velký sedmilháři, takže na to pozor. A je potřeba s tím počítat, nejenom teda ve vaší osobní práci, ale třeba i přímo ve výuce. Keď ti niekto povie, že kvôli umelej inteligencii ako ľudia osprostieme, čo mu ty na to odpovieš? Tady to je strašne záludná otázka. My sa na to studentů sami ptáme a ja mám důvěru v to, že to nedopustíme. Nějaká lenost tam vždycky hraje roli a já sám teda to někdy využívám v tom, abych si ušetřil práci a zlenivil jsem. Ale to, aby nám to způsobilo takovou tu takzvanou digitální demenci, tak doufám, že k tomu svým vlastním zodpovědným přístupem zabráníme a vidíme, že u mladých lidí ten přístup je přesně takový, že se snaží být zodpovědnými uživateli, ale uvidíme oni ty seminárky a vygenerované eseje od nich říkají něco jiné. Danka už si berie mikrofon a myslím, že máme pekné otázky aj od divákov, tak Danka, nech sa páči. Tú tretiu ste podľa mňa teraz celkom zodpovedali, že či bude lenivejší žiak, ale ako je to napríklad s autorským právom a AI? Mm-hmm. Mm-hmm. Ja nejsem vyložený odborník na autorský právo, nicméně, co jsme zjišťovali informace, tak pokud vy něco vygenerujete, tak na to nemáte vlastnická práva, ale můžete to, pokud máte placenou verzi, tak většina programů nebo těch nástrojů nabízí to, že to můžete využívat normálně komerčně, takže vlastně stává se to, je to pro vás disponibilní majetek, můžete s ním pracovat, ale vlastnická práva jako taková na vás nepřichází, pokud mám správné informace. Můžeme ještě asi dvě otázky. Ako pracovať s AI v samotnej informatike? Nakoľko by žiaci mali mať počas strednej školy možnosť pochopiť tieto algoritmy? Ja vyloženie nejsem informatikář, takže nemôžu úplne přesne prohlídnout do celkový didaktiky, ale k tomu máme naše technologické garanty, které nám s tím, nebo i metodické garanty, které nás s tím pomáhají. My se snažíme ty naše workshopy nevíst jako technologický seminář, neučíme se, jak algoritmy sami tvořit, jak si tvořit svoje vlastní neuronky, ale spíš pochopit ten společenský dopad a vlastně takový ty soft skills, které se s AI gramotností týkají. Myslím, že je tam aj záujem o workshop, tak to je taká rýchla otázka, že či by si bol ochotný niekedy prísť aj na Slovensko? Určite rádi. Milujem cestování, ja osobne mám rád vlaky a cestování vlaky. Je to ináč obrovský priestor aj na trhu, keby to bola nejaká partia ľudí. Nie, myslím, že Indicia má ešte stále voľné kapacity. No, prepáč, Danka. Dobre, takže posledná otázka. Ako rozoznáte fake umelej inteligencie od pravdy? Áno, lebo to tiež môže byť aj pri tých domácich úlohách nejakých, že to tiež môže byť výzva pre niekoho, či nad tým rozmýšľať, či sa s tým trápiť, či sa to ešte vôbec dá? Je to asi potreba rozlišiť ten text a obraz. Generovaný obraz vlastne sleduju úplne od začátku, od roku 2018, kdy to generovalo jenom nejaký rozmazaný fleky, bylo z toho na větvi asi tak 18 lidí na celém světě a nikoho jiného to nezajímalo. Od té doby se ten vývoj naprosto dynamicky rozvíjí, ale do nedávné doby jsem si byl docela jistý tím, že dokážu poznat vygenerovaný obrázek. A teďka už bych na to ruku do ohně nedal a u textu už si to nějaký pátek taky nemyslím. Ale asi
Tých víziev bude veľa, určite aj ohľadom zodpovednosti, že keď umelá inteligencia niečo niekomu poradí a nebude to zrovna dobrá rada, tak to tiež môže byť otázka, že kto bude vlastne za to zodpovedný. Určite tady k tomu sú velice dôležitý etický kodexy, ktorý třeba už se myslím i v denníku N nebo dalších spravodajských portálech začínají aplikovat a vlastně jedním z hlavních sdělení je to, že umělá inteligence je pořád braná jako nástroj a pokud zveřejníte vy nějakou blbost, tak je to vaše blbost a nemůžete to svíct na umělou inteligenci. Takže člověk je vždycky ten zodpovědný článek na konci. Přesně tak. Já si myslím, Martin, že my dva se určitě shodneme, že nezáujem určite nie, ale zároveň bodaj by sme toľko energie venovali aj rozvoju ľudskej inteligencie, ako sa teraz rozpráva o tej umelej inteligencii. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel medzi nás. Martin Takže. Richter. Ja mám pre vás viacero informácií, čo sa budú týkať prestávky, ale ešte predtým, ako ich poviem, by som veľmi rád pozval sem na pódium generálneho riaditeľa a predsedu predstavenstva spoločnosti Západoslovenská energetika, ktorý by vás tiež rád pozdravil, pán Markus Kauny. Thank you very much for the kind introduction. Welcome from my side. I'm facing now a few challenges. Last obstacle between you and the coffee break. Speaking after a very exciting topic and doing that also in English. Who is the English teacher? Hands up. Angličtinári, angličtinárky. Okay, guys, do you me a favor, please. Yeah. Don't listen to me. Listen to my fantastic interpreter into Slovak language, Mr. Robert Hennel, whom I introduce here with. Takže ďakujem za milé uvítanie, vážne dámy a páni. V podstate rozprávame sa tu o výzvach a prekážkach. Poslednou výzvou a prekážkou pred tou prestávkou som tu teraz ja. Bude to veľmi náročné po takto zaujímavej téme. Moja otázka bola, koľka ti z vás sú angličtinári? Videl som niekoľko rúk, ale prosím, nevenujte sa teraz mojej angličtine, ale počúvajte môjho tlmočníka pána Hennela, ktorého som si týmto dovolil predstaviť. You see, I still remember my school time. Always trying to avoid a bad grade. Yeah. at my school time, I didn't have these fantastic help tools like ChatGPT or so, which probably you are all confronted nowadays when your students are using that and you need to do then. The distinction, is it real or is it ChatGPT? Takže áno, ako viete, môj tlmočník si všetko pamätá, aby nedostal zlú známku, ale ja musím povedať, že v mojich mladých rokoch som nemal tie možnosti všetkých tých možných nástrojov, ako je napríklad aj ChatGPT. Ako bolo dobre povedané, budeme sa musieť venovať tomu, aby sme vedeli rozlíšiť to, čo bolo vlastne vytvorené a čo je tá tvorbou toho študenta. Is there anything else you would like to ask? A bit more, yeah? I mean, you know, my team Please? Has prepared You're a free. Fantastic speech here I'm supposed to give. And you see, I do it more the classical way, mm-hmm. with paper, and no monitors or so. ladies and gentlemen, I'm truly excited that you all have accepted our invitation to this conference, which is co-organized by our ZSI Nadácia. Mm-hmm. Moju reč budem mať stále tou klasickejšou starou formou papierov, nepozerám sa na obrazovky, ale vážené dámy a páni, som naozaj veľmi rád, že ste prijali pozvanie na našu dnešnú konferenciu, ktorej spoluorganizátorom je aj naša nadácia ZTS. And it's really that education, support to the educational sector is one of our core foundation motives and activities. We are supporting good ideas, we are supporting contributing to projects, and you as teachers as an investment. And that sounds now very, you know, company, commercial, P&L language, but I do not mean the investments which can be measured in a P&L. Actually, what you are contributing as an investment is of invaluable importance. You are contributing in investing in the future, in the investment of our kids. And I think that deserves really a big thank you and a great appreciation for what you are doing day by day, certainly not always in an easy environment. So from my side personally, thank you very much for this dedication.
naozaj vzdelávanie, podpora vzdelávania, či už projektov, alebo takýchto konferencií, alebo iných činností patrí k tým hlavným pilierom našej nadácie ZTS a naozaj my vnímame podporu vzdelávania najmä vás ako učiteľov, ako investíciu, ale teraz nechápnem ako klasického korporátneho človeka, ktorý vidí investíciu vo forme financií, ale je to naozaj investícia do našej budúcnosti, do našich detí. Naozaj my vnímame to, že vy pripravujete a investujete do tých našich detí, ich prípravu na budúcnosť, za čo vám naozaj všetkým patrí moja veľká vďaka. And you know, of course, school subjects, I don't know, mathematics, natural sciences, languages, all that is important. All that is important. But I think what is kind of overarching is that education should contribute, in my view, to educate our students, the young generation, as critical thinkers, being reflective. Don't believe every bullshit which you read out there. Think twice. And I think that's the most important aspect that we all together as society, not only you as teachers, all together as society, we manage to raise young people in a way, you know, that they are strong, that they can withstand certain things, and that they are really reflective and critical in their way of thinking. Keď sa pozrieme na vzdelávanie, tak samozrejme dôležité sú aj jednotlivé predmety, či sú to prírodné vedy, jazyky, spoločenské vedy, ale tou hlavnou úlohou vzdelávania, najmä vzdelávania tej dnešnej generácie, je naozaj, aby sme naučili naše deti, našich študentov kriticky mysleť, aby boli flexibilní, aby neverili každej blbosti z prostosti, ktorú sa dočítajú. Je naozaj našou úlohou, aby sme vychovali deti, ktoré budú silné, ktoré budú odolné a ktoré budú schopné reflektovať a zamýšľať sa nad rôznymi témami. And that was important at any time in history, I think. But nowadays, it's more important than ever. If you take just now the first years of the 21st century, the dynamics we have seen increasingly difficult to distinguish facts and false facts. Alternative facts. You remember what Donald Trump said, or his spokesperson when he was first time inaugurated as a president of the United States, you know, and the crowd on the street was not that much as it used to be when Barack Obama, his predecessor, was in and confronted with that, the spokesperson said, yeah, you have facts, but we have alternative facts. And that's what I mean. We need to critical think and don't believe all the things which are served to us. And with the increasing digitization, it's increasingly difficult. Probably you all have been in the situation already that you read something or saw something, and it's not so easy nowadays to distinguish, is that real? Or is that Photoshop or fake or whatever? And that is a challenge to our kids, to our students, to our adolescents, not to block these new technologies. I'm not advocating for that at all, but to learn to use them in a critical and reflective way. A ono vždy to bolo dôležitou témou, to kritické myslenie, rozpoznávanie. Myslím si, že práve tie prvé roky tohto storočia ukázali, že to je ešte o mnoho dôležitejšie, pretože v dnešnej dobe záplavy informácie, digitalizácie je o mnoho ťažšie rozlišovať, čo je pravdou, čo nie je pravdou. Ako viete, hovorila som o faktoch, alternatívnych faktoch, postfaktoch, napríklad počas inaugurácie Donalda Trumpa, kde bol ten krásny výsek, kde bolo vidieť o mnoho menej ľudí, ako bolo na inaugurácii Baracka Obamu. Povedal, no to je síce pekné, že vy máte svoje fakty, ale my máme svoje alternatívne fakty. Čiže naozaj veľmi dôležité vedieť, naučiť ľudí rozpoznávať to, čo je skutočné, to, čo nie je skutočné, čomu uveriť, čomu nie. A v dnešnej dobe je to naozaj ešte o to ťažšie v dobe digitalizácie, kedy sa skutočne, ako je bolo pre mňa spomenuté, ťažšie rozoznáva, čo je skutočné, čo bolo umelo vytvorené. And especially nowadays, for more than one year, we have a war in Europe, which I believe would never happen again. It started 24th of February last year.
And actually it's in our neighbor country, right? I mean, we are neighbors of the Ukraine here. And like every war, also this war brings a lot of disinformation and a lot of, you know, rumors, sentiments, and it's super difficult to decide for everybody what's real, what's not real. You know, you know that proverb, the first victim in a war is the truth. And that's actually what's happening there. And if you combine that now with the early elections, with the snap elections taking place here in Slovakia, I mean, let's face it, the next weeks and months, there's an enormous risk in that country that misinformation, disinformation, half-true information are mixed to a potpourri which can be extremely dangerous. And I think it's also up on us to give our children, the students, orientation in this environment. Najmä keď sa pozrieme na náš geologický priestor, za posledný rok zažívame vlastne 24. februára minulého roku vojnu v susednej krajine a stretávame sa už od prvého dňa s mnohými dezinformáciami, polopravdami, domnienkami, pocitmi a hlavne keď sa na to pozrieme aj v svetle toho, aká je informačná vojna častá a v svetle toho, že v najbližších týždňoch a mesiacoch pred parlamentným voľbom na Slovensku budeme takisto čeliť veľkému množstvu polopravd, dezinformácií, je veľmi dôležité práve vzdelávať ľudí v tom ohľade, aby vedeli sa v tomto prostredí informácií pohybovať. At least we could gather some experience during the COVID pandemic, yeah? Because it was the same thing there. Also, you have now a really challenging task, being kind of, you know, guide for the students, enabling them to differentiate facts from conspiracies. And I think that's really important, guide. I like what Martin Richter was showing here, saying teachers nowadays are not gatekeepers of information, you know, like the church in the medieval age, yeah, they were really gatekeepers, but facilitators. I like that very much. Facilitators includes that you are enabling somebody, you know, but it's an interactive process. It's an interactive process. Yeah? I mean, you know, I don't have to tell you how you are doing your job. You know that, of course, much better. But I think the times where you are standing in front of a classroom and, you know, kind of preaching the information are over. It's about interaction. It's about engagement. It's about motivation. And it's about involvement of the students. And insofar, the role is not so much different as the one I'm having as a CEO of an energy company, believe me. A v podstate naozaj bude teraz, máte vy teraz tú veľmi náročnú úlohu, čaká vás tá výzva, kedy budete musieť vedieť, naučiť študentov, aby rozoznávali, deti, aby rozoznávali medzi tým, čo je pravda, čo je v podstate tá dezinformácia alebo konšpirácia. Myslím si, že všetci si to pamätáme ešte dobre z dôb vlastne covidu a v dnešnej dobe naozaj to vzdelávanie, keď sa na to pozrieme z toho pohľadu, aj napríklad je to veľmi podobné ako u nás v spoločnosti. Myslím si, že veľmi sa mi páči to, čo povedal aj práve môj predrečník, že tí učiteľi už v dnešnej dobe nie sú, ako tomu bolo kedysi v stredoveku, v dobe tých povedzme cirkevných učencov, že mali naozaj tie kľúče od informácií, že boli tými vlastníkmi, ale že dnes nie je to o mnoho interaktívnejšie, že ste naozaj tými facilitátormi, že ste tými, ktorí majú tých študentov tým správnym smerom viesť, ale musí to už byť nie jednostranná, ale musí to byť obojstranná vzájomná komunikácia. And that is why we as Nadacia are supporting that. We want to give people a chance to learn how to critically evaluate situations, how to critically evaluate information, and how to make responsible decisions finally towards their communities, towards society, the environment, energy, and natural resources, which of course is pretty much close to what we as company are doing. And that is why we do support and we will continue to support education as a central pillar of our corporate social responsibility strategy.
A my ako spoločnosť, ako nadácia, preto podporujeme práve to rozvíjanie kritického myslenia, aby mladí ľudia dokázali robiť rozhodnutia, ktoré sú zodpovedné. Zodpovedné voči komunitám, voči spoločnosti, voči životnému prostrediu, voči prírodným zdrojom. Tu sa dostáva možno už k našej oblasti pôsobenia. A preto my sme vždy podporovali a vždy budeme aj naďalej podporovať vzdelávanie, nakoľko to vnímame ako veľmi dôležitý aspekt v tomto smere. And I think we can say that there are already a lot of positive changes are ongoing. The extraordinary schools grant scheme, that's how it is called, in which several of you participated in, is probably the best evidence, right? And from the early morning here today, you had the chance to listen to a lot of inspiring stories of teachers from elementary and high schools from all over Slovakia. A už dnes je vidieť mnohé dobré náznaky, mnohé dobré záležitosti v tomto ohľade. Mnohí z vás, niektorí z vás určite už poznajú náš grantový program Výnimočné školy, do ktorého sa niektorí z vás aj už vlastne sa v ňom zúčastnili. A takisto myslím, že dnes od rána ste mali možnosť počuť viacero inšpiratívnych, zaujímavých prednášok od predrečníkov mojich. Again, I can assure you, we as INA Dacia continue to be a partner, a supporter, to contribute to a better education in Slovakia, to supporting also you. I mean, we have all experienced extremely challenging years during the pandemic, and you guys were at the front line, right? Personally, I believe that teachers and students probably have suffered most from these pandemic years. I mean, if you put yourselves in the shoes of a pupil, of students, they practically lost 1-2 years of normal social interacting life. And you know, when I went to school, that time appeared to be very endlessly. But in hindsight, from a today's perspective, it was a really short time. And actually, I don't want to miss a single year. And these poor kids have missed so much in that time, so much. And I mean, you did a fantastic job in transiting that to online education. And by the way, I was coming at that time, summer 2020, from Germany to Slovakia. And I can really tell you my observation how that worked in Slovakia was way better than in Germany. Mm-hmm. When it comes to digitization, I can tell you Germany is a developing country. It's really like this. A preto my budeme aj ako nadácia ZTS naďalej podporovať vzdelávacie aktivity. Myslím si, že všetci máme za sebou nedávne veľmi náročné roky pandemické a myslím si, že učitelia a žiaci boli práve tí, ktorí týmto boli najviac postihnutí, lebo odrazu tí žiaci stratili, tie deti vlastne prišli o 2 roky bežného života plného sociálnych interakcií. Keď sa ja pozriem naspäť, ono bolo to síce krátka doba v mojho štúdia, ale nechcel by som prísť ani o jedinú minútu z toho bežného života, ktorý sme tam vtedy mali a vlastne vy ste vtedy museli veľmi rýchlo prejsť na úplne novú formu vzdelávania, digitálnu. A môžem vám povedať, že práve v roku 2020 my sme sa vtedy z rodinou sťahovali z Nemecka na Slovensko a keď porovnám to, ako to zvládli vzdelávací systém na Slovensku a v Nemecku, tak musím povedať, že Nemecko je v tomto ohľade v porovnaní so Slovenskom naozaj rozvojovou krajinou. And you know, the technique is the one thing, you know, the computer and I don't know, the Teams or Zoom or whatever. But I think the real challenge was to transit the content via these tools to your audience, yeah, to your students. And that, I think, is a really challenging one, because let's face it, I mean, if I look here around, I don't want to be now insultive, but probably there are not so many people belonging to the generation Z in the room, right? but the kids sitting there usually belong to generation Z, or the younger ones, it's meanwhile Alpha again, they start again from the beginning to count. And typically, they are more associated, familiar, you know, with all kind of social media and digital applications. And, you know, I really know what I'm talking about. I have a teenage daughter, 15 years. I mean, she used ChatGPT before I could even spell it. Yeah?
A keď sa naozaj na to pozrieme, tak ono, tá technika, tá technológia, to je jedna vec. Áno, prístroje, Teamsy a Zoomy a podobné veci, to je len ten prostriedok k tomu, ale to najzávažnejšie a to najdôležitejšie bolo, ako preniesť v podstate ten obsah práve, a to bolo to najnáročnejšie. A teraz prosím, dúfam, že sa nikoho nedotknem, ale keď tak pozerám na nás všetkých, čo sme tu, ani jeden z nás už nie je asi z tej najmladšej generácie. Hovorím to práve preto, že tie mladšie generácie sú v tej technológii o mnoho zdatnejšie, než sme my. Verte mi, viem, o čom hovorím. Mám puberťačku, 15-ročnú dcéru, ona vedela používať ChatGPT predtým, než ja som vôbec vedel, ako to vysloviť. So adaptation to a rapidly changing environment is in education as important as in business. And I think both sides went to a really challenging time during COVID. And I think that is why today it's also a great opportunity really for restart, as it's called. We all need sometimes a restart. We all need sometimes to step out of our routine and, you know, to enrich our mindset with some fresh ideas, with some input. I would really hope that you all enjoy this day and that you have a pleasure and absorbing this restart for yourself. Thank you very much. Myslím si, že práve aj táto inovatívne je rovnako dôležité vo vzdelávaní, ako aj v obchodných aktivitách, ale práve vráťme sa k tomu, že dnes sa toto podujete volá reštart učenia. Myslím, že ten reštart je veľmi dôležité slovo, alebo verím tomu, že my všetci potrebujeme z času na čas nejaký reštart, tak dúfam, že aj vám sa podarí reštartovať vaše inšpirácie a že podarí sa vám dnes načerpať novú silu, nové inšpirácie do vašeho života. Čiže prosím, chcel by som vás povedať, aby ste si naozaj dnešný deň naplno užili. Ďakujem. Myslím, že budete súhlasiť so mnou, že naša sloboda a kreativita sa asi najlepšie rozvíjajú vtedy, keď sa môžeme voľne hýbať, keď sa cítime spokojne a dobre. A rovnako takto ale majú aj naši žiaci a žiačky. Preto sme aj druhý blok nášho programu nazvali Sloboda a kreativita. Presunieme sa totiž na východné Slovensko, do Sniny. Odtiaľ prichádza učiteľ fyziky, informatiky a techniky, Ján Marinič, ktorý vám predstaví niektoré svoje skúsenosti z projektov, ktoré realizuje na Cirkevnej spojenej škole. Ako som mal možnosť nahliadnúť do toho, tak bude to o moderných technológiách, ale objaví sa, verím tomu, aj nejaké to pílenie a rezanie, uvidíme. Jeho projekt o Smart Ekodome môžete vidieť aj tu a je to jeden práve z tých, čo bol podporený vo výnimočných školách. Prosím, privítajte ďalšieho rečníka, Ján Marinič. Dobrý deň, v mojom príspevku sa budem venovať tvorivosti, technike a inováciám. Ako naštartovať motiváciu? Motivácia je takým hnacím silným motorom aj pri našich projektoch. My sme na začiatku nemali vôbec dielňu, ale potom sa to zmenilo. Teraz v súčasnosti modernizujeme dielňu. Máme teraz super vymakanú dielňu, v ktorých sú rôzne moderné stroje a zariadenia. Pracujeme na rôznych projektoch, máme tu počítače, máme tu také tvorivé stvoly, kde pracujeme so žiakmi. Máme tu taký sústruh, kotúčovú pílu, hobľovačku a ďalšie zariadenia, malá ručná mechanizácia na elektrickej báze. V súčasnosti máme už aj na báze batérie. Tu máme napríklad 3D skener a máme aj 3D tlačiarne. Ale doteraz to tak nebolo. Až keď sme vlastne začali tieto robiť projekty. Pracujeme na takých projektoch, tu máme ten Smart Ekodom, potom sme pokračovali na projekte Zelená energia, potom sú také menšie projekty, autíčko, vtáčia búdka, ktoré robíme na hodinách, pohyblivá ruka, alebo taký drevený most, práca so žiakmi na krúžku, keď sme robili také studničky. Všetko sa to vylepšilo, alebo takú najväčšiu motiváciu sme získali, keď sme vyhrali prvé miesto na celoslovenskej olympiáde. Predtým ešte sme sa zúčastnili okresného kola, kde žiaci mali zo špajli urobiť takú väžu po takom teoretickom teste. Robili tú praktickú ukážku
a vlastne ich veža bola taká esteticky najkrajšia, aj najpresnejšia a vyhrali sme prvé miesto. Po okresnom kole nasledovalo krajské kolo. Na tom krajskom kole zase mali robiť také drevené hmoty alebo dreva odpaľovacie zariadenie. Žiaci opäť teoretický test absolvovali a potom sa pustili do práce. Výsledkom čoho bolo také odpaľovacie zariadenie, keď naša loptička pingpongová bola odpalená do najväčšej dĺžky. Potom sme pokračovali celoslovenským kolom. Zúčastnili sme sa celoslovenského kola technickej olympiády v Martine. Opäť najprv predvedli svoje také teoretické zručnosti v teste a potom dostali za úlohu vytvoriť také zariadenie, ktoré by prešlo čo najviac, najväčšiu dĺžku. Dostali k tomu taký materiál, že jedno CDčko, drevený taký hranolček, kolesa zo stavebnice Merkur a potom myšacú pascu. No a žiaci vymysleli taký mechanizmus, ktorý sa pohyboval a prešiel dĺžku 6,2 metrov. Bolo veľmi perfektné, tu máme to aj na obrázku, si vypočuť slovenskú hymnu na súťaži a bolo to veľmi inšpirujúce a povzbudzujúce a my sme pokračovali ďalej. Nenechali sme to len pri tomto modeli, ktorý bol na tej technickej olympiáde, ale začali sme potom, keď sme sa vrátili domov, rozmýšľať, ako by sa dalo to autíčko vylepšiť, tak pomocou stavebnice Merkur sme tam dali kolieska, pascu na myši sme vymenili za pascu na hlodavce a potom sme tam vymysleli taký mechanizmus páky, ktorý spôsobil to, že autíčko sa pohybovalo, vymysleli sme tam trecie plochy, to znamená, že trecie plochy boli také výsuvné, pomocou nich sa dala merať trecia sila, čiže raz tá trecia plocha bola väčšia a raz menšia. Aby to bolo viac účelové, tak sme tam ešte vymysleli dvojramenú páku, kde sa dajú dávať závažia na jednu a druhú stranu a potom ukazovať žiakom, napríklad pri pokuse, ako to funguje, potom systém kladkostroja. No a tento vyrobený takýto prototyp sme prezentovali na súťaže Amavet. Tam na tejto súťaži sme dostali cenu poroty a všimol si nás tam jeden človek, ktorý nás posunul ďalej, dal nám kontakt na firmu, ktorá sa zaoberala výrobou učebných pomôcok. My sme tento prototyp, keď všetci oddychujú cez jarné prázdniny, zobrali a vybrali sa do Bratislavy a tam sme tejto firme náš prototyp prezentovali. Oni, keď si to pozreli, im sa to veľmi páčilo, dali nám ešte čas, že by sme porozmýšľali, ako tú učebnú pomocku by sme mohli ešte viac vylepšiť, ako by sa tam dalo viac tých zariadení domontovať. Tak po istom čase vznikla spolupráca medzi nami a touto firmou a výsledkom bola táto učebná pomocka, ktorú tam máme, viacúčelové fyzikálne autíčko. Čo nás tešilo, táto firma prezentovala to viacúčelové fyzikálne autíčko na medzinárodnej výstave v Švajčiarsku, v Berne a v Bazileji. A aby sme to znásobili, že by tá pomocka mala taký punc, tak po niekoľkoročnej takej príprave a procese, tak sme dali žiadosť na patentový úrad a po niekoľkých rokoch sa táto učebná pomocka stala slovenským patentom. Chcem povedať, že nakoľko sme sa pri tom veľa narobili, aj samotné patentovanie je neľahký proces, tak je tam taká dôležitá spolupráca žiaka a učiteľa. V súčasnosti tento žiak, ktorý bol na technickej olympiáde, skončil vysokú školu technickú a konštruuje automobily. No a nás to tak nakoplo, že sme pokračovali v projektoch ďalej. Nechcelo sa nám síce ísť veľmi do tých projektov, že by sme sa veľa narobili na základe skúseností z tých, čo bolo predtým. Tak sme kúpili taký skelet domčeku a do tohto sme dávali také rôzne zariadenia ako fotovoltaiku, vymysleli sme výťah cez Lego systém, urobili sme tam takú vodonádrž, kde sa zachytávala akoby dažďová voda, ktorá potom čerpadielkom išla hore. Prepojili sme to s takýmito vodovodnými koutíkmi a potrubím, ktoré sa dá bežne kúpiť v akvaristike. Dali sme tam model podlahového vykurovania vedľa veterná elektráreň. Ale to bol taký projekt, ktorý bol len taký prototyp.
Rozmysleli sme si to, že urobíme predsa len niečo také, čo by bolo takého formátu lepšieho, a tak sme vymysleli projekt Smart Ecodom. Tento projekt Smart Ecodom už má v sebe také moderné zariadenia a snímače, je tam senzor svetla, fotovoltaika, premysleli sme tam zabezpečovacie zariadenie, je tam kamerka, potom pri pohybe je tam nejaká signalizácia, senzor dymu je umiestnený tam vzadu, čiže ak by sme zaškrtli tam zápalkov, ten senzor dymu detekuje. Potom tiež sme použili tú vodoinštaláciu, kohútiky z akvaristiky, aby to bolo také zaujímavé. Aby to žiaci mohli využívať samotný model, žiaci pripravili QR kódy, čiže každé zariadenie malo svoj QR kód. Po nasnímaní, ak zoberieme mobil alebo tablet, tak sa nám zobrazí text, ktorý nám vysvetľuje, ako jednotlivé zariadenia fungujú. Čiže to bola taká práca žiakov. Potom sme pokračovali v projekte Zelená energia. Vieme, že v súčasnosti slovo energia sa skloňuje v každom páde. A aby žiaci vedeli, že treba aj šetriť energie, alebo aby sa viac oboznámili, aké druhy energie poznáme, tak sme vytvorili taký model veternej elektrárne pomocou lega, vodného kolesa. Potom sme tam umiestnili takú kogeneračnú jednotku, ktorú nafatili v areáli bývalej teplárne a potom na 3D tlačiarni vytlačili. Aby tam boli tie nové netradičné energie, ale súčasne, aby tam boli tie staré, tak máme tam ešte ten komín a chladiacú väžu. A keďže energia sa aj vyrába, ale aj distribuje, tak je tam model sídliska, ku ktorému je zavedené teplovodné potrubie. Čo je takou hybnou silou všetkých projektov, je motivácia. Keď vidíme, že žiaci radi pracujú na predmete, je to aj pre učiteľa veľmi také povzbudzujúce a tá hodina má zmysel. Tak tam na tých fotografiách máme takých piatačíkov, ktorí sami ani im netreba povedať, ktorí práce s kartónom prinesú si na farbenie, prinesú si na modelovanie veci a potom to robíme. Takou motiváciou, keď sme zariadovali učebňu techniky, tak každému zariadeniu sme dávali odsávanie, sme to premysleli, ten systém, a potom sme ešte jeden vývod nechali. Tak žiaci, keď dokončia práce s drevom, tak keď majú upratovať, tak zoberie ten žiak, ktorý má službu, a pomocou toho odsávania vyčistí tú plochu, ktorá oni, po nich ostáva pri práci. Pri projekte Smart Ecodom sme mali takúto štruktúru, že sme tam chceli zakomponovať čo najviac žiakov, čiže žiakov sme rozdelili do troch skupín. Títo žiaci mali si rozmyslieť, ako pripraviť model, alebo ako taký na takú prezentáciu model domu, ktorý by splňal náročné kritériá, aby bol moderný, ekologický. No a potom vyberala taká výberová komisia, ktorá pozostávala zo žiakov a učiteľov tento model. Čiže boli tam zapojení aj iní učitelia a vzájomne tam boli aj prepojení žiaci. Výsledný, ten, ktorý zvíťazí model, sa nakoniec realizoval, a žiaci, keď ho realizovali, tak mali rozdelené rôzne úlohy. Boli tam úlohy, že jeden to organizoval, druhý vlastne napríklad to rozmeral, bol tam rozpočtár, potom nakoniec jeden to prezentoval, druhý natieral, čiže boli tam rozdelené tie práce, spajkoval, alebo potom to dokonca, potom to urobili tú konečnú montáž. Čiže pritom ešte je taká zaujímavá vec, že keďže to bolo v čase covidu, začínali žiaci, ktorí boli v druhom ročníku, ale počase sa stali žiaci štvrtého ročníka, keď sa potrebovali pripravovať na maturitu, tak prenechali takú štafetu mladším žiakom, že na samotnú súťaž už prezentovali ten Smart Ecodom druháci. Čiže je to taká pekná spolupráca medzi žiakmi staršími a mladšími. Pri tomto projekte som sa snažil prepojiť 4 predmety, a to techniku, informatiku, matematiku a fyziku. Pri matematike napríklad, ako si to majú rozdeliť, ako využiť ten materiál, keď chcú zužitkovať celý, aby nič neostalo. Potom, ako napočítať ten rozpočet projektu. Pri fyzike všetky fyzikálne zariadenia, ako fungujú, tak napríklad fotovoltaika, snímač, prúdenie vody sa tam dá precvičiť. Pri informatike
sa dá kresliť v kresliacom programe, tlačiť vlastne na 3D tlačiarni, potom prezentovať prezentáciu alebo potom prezentovať krátke video. V rámci techniky je toho najviac. Museli to nakresliť nejakým spôsobom, potom museli to rezať od začiatku, potom spájať skrutkami, spájať kolikom, nanášať povrchovú úpravu, povrchovú vrstvu a potom samozrejme tá montáž a spajkovanie, čiže sa tam precvičilo tých operácií najviac. Na základe tohto môjho, kde som použil tie 4 predmety, je tu aj taká spolupráca napríklad s biológiou, keď sme v rámci biológie pomáhali žiačke tlačiť také bolusy, kde spolupracovala s radiologickým zariadením v Košiciach. Tam sme tlačili rôzne hrúbky a rôzne hustoty na 3D tlačiarni a potom sa to využíva pri ožarovaní namiesto takých gélových takých prísaviek. Alebo sa dá v medzipredmetových vzťah využiť pri súťaži napríklad výtvarného zamerania, keď sme pomáhali výtvarničke pri takýchto z odpadov, keď sa, z odpadového materiálu, keď sa vytvárala nejaký taký ozdobný materiál. Alebo pri telesnej výchove, keď sme pripravovali také stojany na florbalové hokejky. Čo je našou víziou? Chceli by sme, aby v našej dielni sa to postupne rozšírilo a nebola by to len taká klasická dielňa, kde sa pracuje s drevom, kovom a plastami, ale že by sa tam robili také moderné technológie, ktoré robí napríklad FabLab, a to je také digitálne kutilstvo, kde sa gravíruje, kde sa využíva CNC fréza, 3D tlač, modelovanie, laser. Príkladom môže byť toho, že napríklad na krúžku, keď sa niečo pokazí, tak potrebovali sme urobiť také veko, tak sme si to vedeli vymodelovať sami pomocou programu. Alebo v školskej jedálni, keď potrebovali takú cukrárenskú špičku, tak sme vedeli im to poskytnúť. Dôležité je pri tom, aby si žiaci navzájom zdieľali informácie. Dôležité je pri tom, aby učiteľ dával informácie žiakom, ale dôležité je, aby aj školy napríklad medzi sebou spolupracovali. Keď nevieme so 3D skenerom pracovať, tak prečo by sme nespolupracovali s inou školou? Čo je ešte dôležité, že v súčasnosti je taká doba, že aj žiaci niekedy učia vzájomne svojich rovesníkov alebo aj samotného učiteľa. Keď nerobíme na projekte, tak vlastne učí jeden žiak v programe Fusion 360 tých ostatných, aby postupne sa s týmto programom zoznamovali. Oni sú síce akoby na základnej škole, ale ten program je taký už stredoškolský. Čo chcem povedať, že možno to môže byť tie projekty aj pre ostatné školy takým návodom, ako si pomôcť učebnými pomôckami, lebo keď si dávate do rozpočtu projektu nejaké položky, tak si môžete dať aj do rozpočtu nejaké učebné pomôcky, ktoré vám pomôžu pri vyučovaní a zmodernizujú vašu odbornú učebňu. Takže vidíme, že tá kreativita má zmysel nielen v technike, rôznych predmetoch, ktoré vyučujeme na základných alebo stredných školách, ale že je dôležitá aj v bežnom živote, keď potrebujeme reagovať na nové podmienky a výzvy, ktoré nás v živote čakajú. Takže ďakujem vám pekne za pozornosť. Tak my ďakujeme veľmi pekne. Tak ja si myslím, že aj na Slovensku máme Gevera Taliho, nie? Že to môžeme kľudne si tak povedať. Ďakujem, že si nám toto porozprával, Janko. Máme teraz trochu priestor aj na otázky, takže kľudne, ak chcete do toho slajda, napíšte nám niečo. Niečo som si aj ja na teba pripravil. Možno nevidel som tam dievčatá. Je to preto, že nemáte dievčatá na škole, alebo dievčatá nemajú techniku, alebo sa nezapájajú do toho? Tak väčšinou tam prídu chlapci, keď už modelujeme vo veľkom, ale prídu aj dievčatá sa pozrieť a snažia sa aj trošku tak niektoré také ženské prvky do toho zapájať, čiže takú estetiku napríklad pri výtvarnej alebo niečo také, napríklad keď sme pomali s tým projektom s výtvarnou výchovou, tak tam bolo viac dievčat, alebo len same dievčatá tam boli, áno. Ty si pekne naznačil aj to, že sa tým môžu inšpirovať aj ďalšie školy. Čo ty vnímaš ako takú najväčšiu prekážku, že prečo sa, povedzme, toto nedeje oveľa bežnejšie na iných školách, že
Myslíš, že vnímajú to, že vy máte tú techniku ako predmet, alebo že ty máš práve takú špeciálnu kombináciu, alebo je to možno nejaká prílišná opatrnosť zo strany tých pedagogických zborov? Nechcem povedať, že či možno aj lenivosť? Myslím si, že je problém možno v nejakom systéme, že pokiaľ by išli také učebné pomôcky do škôl, ktoré ozaj sa používajú a učiteľ ich použije, tak sa kúpia. Možno niekde sú také zbytočné, ktoré sa nepoužívajú. A ja sa snažím práve pri projektoch dobre si rozmyslieť, že čo dám do rozpočtu a zistím práve tie učebné, alebo práve objednať chcem tie veci, ktoré najviac využijem pri svojom vyučovaní. Ako reagovali tí iní kolegovia? Ste všetci tak v tom zajedno, alebo sú tam, sem tam aj takí, čo nespolupracujú? Nechcem povedať, že až takí, čo sa im to povedzme nepáči. Alebo aké to je prostredie u vás na škole v tomto? Tak robia sa tam projekty z biológie, z chémie, chodia na súťaže dokonca, chodia na pohár vedy, ktorú organizuje Česká republika, čiže zo Slovenska. Teraz boli tri mužstva, naši postupili, čiže išli na finále. Takže prajné prostredie. Áno. Ty si spomínal aj ten FabLab, tak možno by, neviem, či to aj vás zaujíma, ale ja by som sa chcel spýtať, že to by slúžilo aj pre komunitu, že vidíš v tom aj taký potenciál, že prepojiť to dianie na škole možno ešte viac, možno s rodičmi alebo s nejakými bývalými žiakmi školy. Myslím, že keď sa otvárajú ihriska, alebo je to otvorené pre verejnosť, tak myslím, že v budúcnosti sa má otvoriť aj taká tvorivá dielňa, FabLab, kde by širšia verejnosť mohla prísť. Deti by si mohli napríklad cez prázdniny vyskúšať rôzne také pracovné operácie, ktoré sú v súčasnosti také populárne a možno nemajú takú možnosť. Nie každý má 3D tlačiareň doma, nie každý má 3D skener doma, alebo gravírovačku, alebo vypaľovačku pomocou laseru. A primárne s tými nápadmi prichádzaš ty, alebo aj žiaci prídu sami, že povedzme, napríklad ty si tam ukázal pekne, že šport. Mne sa ohromne páči, že keď si na škole ľudia vyrobia sami niečo, čo reálne potom používajú, sa mi to zdá super nápad, že vymyslieť niečo do tej telocvične, povedzme na tie, neviem čo to boli, hokejbalové, tie myslím, hokejky. Že to je také niečo praktické. No? A keďže rád športujem, prídem tam, takže vidím, že čo potrebujú a potom reagujem na to pohotovo. Ale super, nie, že vlastnými rukami si vyrobil niečo. Mne sa toto ohromne páči. Ďakujem ti veľmi pekne. Danka, máme nejakú otázku? Máme tu dve otázky. Jedna je, ako vôbec začať? Ako začať budovať takúto dielňu? Áno, toto je presne dobrá otázka, čo ja som tak v úvode naznačoval, že do akej miery je to výhoda, že ty fakt máš tam ako keby tie podmienky v tomto smere. Na začiatku to bolo tak, že som si len stiahoval stoly, ktoré vyraďovali z chemie a dával som si zveraky, aké som mal a postupne sa to vylepšovali, že aj vedenie mi pomáhalo, aj cez projekty. Čiže najprv som tam mal tie stoly po obvode a potom tie kreatívne šesťuholníkovi, jeden sme kúpili a druhý sme pomocou sponzorov zrealizovali, čiže to bolo oveľa lacnejšie, ako keby sme kupovali. Čiže keď je spolupráca takýchto viacerých článkov na škole, tak myslím si, že to funguje. A dokonca sa aj školník teší, keď prišiel do našej školy, tak keď videl to zariadenie a pomocky, tak spadla mu sánka, že ako sa mu bude dobre robiť. No ešte, má menej roboty, nie? Tak to je celkom dobre. A ešte máme jednu otázku. Dostávate sa na informatike aj k programovaniu takýmto spôsobom? Aké projekty sú v tom zaujímavé? Robili ste nejaké také projekty? Tak, na informatike programujú tí stredoškoláci v Pythone. Na základnej škole robíme Scratch. Je tam jeden učiteľ, ktorý má na starosti Lego. Čiže máme to tak podelené, keďže sme väčšia škola. Venuje sa jedna štyrkárka Legu, potom na vyššom stupni sa venuje Legu. Ja väčšinou mám tu 3D tlač, modelovanie, 3D skener takého technického zamerania, takže máme to tak podelené. Ako máte časovú dotáciu na informatiku? To je tiež možno dobrá otázka. Na informatiku je jedna hodina na základnej škole, čiže tam 5., 6., 7., 8., 9. ročník a myslím, že tu už začína aj skôr. Tam na 1-4 neučím, ale asi už je v dvojke. A aké, vieš to povedať, že aké percento toho výsledku je urobené v rámci vyučovacích hodín a aké je povedzme v rámci nejakého krúžku alebo pobedných časov? No, čiže na vyučovacích hodinách, keď máte žiakov, väčší počet žiakov, tak sa ťažko pracuje na nejakom projekte, čiže aj tieto projekty, ktoré sme robili, boli v rámci krúžku alebo v rámci voľných hodín, čiže to bolo dosť náročné. Pokiaľ máte odbornú školu, majú tam praktické vyučovanie, oni tie projekty vedia si urobiť v rámci praktického vyučovania.
U nás to bolo, keďže sme gymnázium, tak môžeme to robiť len v rámci voľného času alebo krúžku. Mm-hmm. Takže a oni tam chodia vlastne všetci dobrovoľne tým pádom? Áno, tým pádom je to dobrovoľné. Ak to ide dobrovoľne, tak ho to asi zaujíma. Isté, však aj to je presne to. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ján Marinič, ďakujeme. Okay. My sme sa s Jánom dohodli, že on vlastne aj tu má ten smart eko doma, keby ste chceli, tak cez obednú prestávku potom vám veľmi rád porozpráva všeličo možné. Ak tu vidíte tento pohyb, tak to je možno práve tá voľná hra, o ktorej ideme rozprávať, ale nie, toto nie je tá voľná, to je taká organizovaná hra, ktorú sme si vymysleli, pretože bude nasledovať diskusia. V nej budeme práve hovoriť o voľnej hre, ktorá kedysi bola takou bežnou súčasťou našich životov. Neviem, koľký z vás, ale asi ste zažili, že stavanie bunkrov niekde, chodiť proste do prírody a niekedy aj akože v rámci nejakých vyučovacích hodín to bolo také trošku bežnejšie ako dnes. Dnes sa to javí z rôznych dôvodov ako niečo také náročnejšie a preto sme si práve pripravili taký blok, v ktorom sa porozprávame o skúsenostiach s voľnou hrou z dvoch rôznych škôl. A k tomu, aby to celé mohlo prebehnúť, ja by som si sem pozval teda hostky, a to budú konkrétne Laura Žižková, ktorá je zo základnej školy v Bošanoch, a Silvia Bartová a Greta Verešová zo základnej školy v Dvoroch nad Žitavou. Nech sa páči. Vy aj vidíte, že sme si tak zvláštne sadli, takže je to preto, lebo budeme si niečo aj premietať, ale najprv dám slovo Laure, aby to celé uviedla, čo uvidíme. Ďakujem. Takže naša základná škola v Bošanoch je otvorená novým možnostiam a novým projektom. A keď nás oslovila pani Rétová s projektom voľnej hry, tak sme to úplným nadšením prijali. A ako to vlastne celé dopadlo, sa dozviete v nasledovnom videu, ktoré sme pre vás pripravili. Hra nás vlastne sprevádza už od narodenia. Je súčasťou života každého dieťaťa. Určite v tejto miestnosti nie je nikto, kto by sa nerad v detstve hral. Deti vlastne sa milujú hrať rôzne hry. Ako vidíte, tak v družine radi hrajú vybíjanú. Potom tu s pani vychovateľkou hrajú hru Sochy, sochy, nehybte sa. A vlastne je to všetko riadená hra. Ale čo sa stane, ak deťom necháme vlastne voľný priestor na voľnú hru, ktorá nemá stanovené pravidlá a dáme im možnosť pocítiť tú maximálnu slobodu v tej hre? A tu už vlastne vidíme, ako prichádza veľké prekvapenie. Určite ste všetci zvedaví, čo nám tento traktor nesie. Aj deti boli veľmi zvedavé. Už pomaličky prichádza na školské ihrisko, kde sa zatiaľ všetky deti hrajú. A v momente, ako deti uvideli traktor, tak pustili úplne všetko, s čím sa hrali, lopty, švihadla, kruhy a rovno sa rozutekali k traktoru. A už tu môžete vidieť, ako sa deti veľmi tešia, ako sú vlastne zvedavé, čo im priniesol. Samozrejme, museli si vyskúšať, nastúpiť do traktora, aké to je. A pomaličky sa dáva dole vlečka. A v tejto vlečke sa nachádzal odpadový materiál, ktorý sme vlastne s kolegyňou starostlivo vyberali v zbernom dvore. Takým hlavným kritériom pri výbere materiálu bola hlavne jeho bezpečnosť, ale taktiež zaujímavosť predmetov, čiže aby deti naozaj tá hra bavila. A tu sa už deti pozerajú do toho kontajnera a veľmi nás prekvapila ich reakcia, pretože hneď začali kričať wow, tu sú rôzne krabice, sudy, hadice. A pýtali sa nás, že či je to pre nich. My sme im s radosťou povedali, že áno. A keď už pán zo zberného dvora otvoril kontajner, tak tu vlastne sme vypozorovali dva typy detí. Deti, ktoré vstúpili bezprostredne do kontajneru a teda deti, ktoré sa spýtali, že či si môžu niečo vybrať.
A to, ako vidíme, v tej prvej fáze voľnej hry deti začali skúmať materiál. Na čo je tá krabica, čo by som s ňou mohol robiť? Tu už dievčatko sa snaží do nej dostať, čo sa tam zmestí. Tvorí si svoj nový domov. Čiže hmatom si overovali, že na čo materiál slúži a čo by z neho mohli vytvoriť. Keď si už dali dokopy tie poznatky o tom materiáli, tak vlastne začala sa tá myšlienková tvorba, že čo s čím spojím, aby mi vznikla nejaká zmysluplná hra alebo nejaká zmysluplná činnosť. Do začiatku išiel každý k tomu materiálu sám za seba, ale ako vidíte na videu, tak postupne sa vytvárali skupinky. A začala vznikať interaktívna skupinová hra. Dievčatá viac inklinovali ku kuchynským potrebám ako hrnce, panvice, umývadlo a chlapcov viacej zaujali sudy, nejaké rýny a hadice. Dievčatá si začali postupne vytvárať kuchynku a začala sa u nich rolová hra na rodinu, kde bola mama, otec a deti a spoločne si varili. A chlapcov viacej zaujímali také tie profesijné činnosti ako hasiči, vodoinštalátori, kozmonauti. A tu už môžete aj vidieť, že v niektorých deťoch sa začala prejavovať taká tá vodcovská schopnosť. Tento chlapec v červenej bunde, tak ten si pomaličku už začal vytvárať skupinku a začal to tam celé riadiť, že ako to bude vyzerať a kto čo bude robiť. Počas celej voľnej hry deti spolupracovali, pomáhali si, ako vidíte, už aj pri vynášaní materiálu a táto vaňa bola naozaj ťažká. Ako som už spomínala, niektoré deti sa hrali skupinovo, ale mali sme aj deti, ktoré sa radi hrali individuálne. Tu už vidíme dievčatko, ktoré si zo sudov vytvorilo bubny a začalo hrať a spievať svoju obľúbenú pesničku. Tu dve dievčatá si vytvorili svoje domčeky a začali sa hrať na susedky, samozrejme klebetili, rôzne veci si rozprávali, spievali, veľmi ich to bavilo. Asi predstavte, že keď do toho domčeka dali autosedačku a zakryli to košikom, tak vzniklo z toho domáce kino. Čiže tá kreativita detí naozaj nemá hraníc. Tu máme vesmírnu raketu, kde chlapec vlastne lietal vesmírom. A tu začali vznikať nové priateľstva. Títo dvaja chlapci sa normálne nekamarátia, ale zaujala ich táto vesmírna raketa, tak sa rozhodli, že budú cestovať spolu. A tu sme videli asi najsilnejšiu skupinovú spoluprácu chlapcov, ktorí sa vlastne snažili zo sudov, starej vane, kolies, hadíc a rín vytvoriť čističku dažďovej vody. Vidíme tam toho chlapca v červenej bunde, ktoré to tam celé riadí. Bolo úžasné sledovať, ako sa podporujú, ako si pomáhajú, ako sú jeden druhému vlastne tou oporou, ako sa snažia vlastne vyriešiť každý problém, ktorý nastal. Tu by som možno vyzdvihla veľmi aj tú tímovú spoluprácu, že vlastne táto voľná hra ju maximálne podporuje. Keď sme toto video pozerali, tak sme si vlastne všimli, že pri tom stavaní
by bolo najlepšie, keď bude už teplé počasie, dať deťom naozaj vodu, nech si to vyskúšajú, aby pochopili, že teda voda nejde do kopca, ale z kopca. Chvíľku nám už bude Matúško vysvetľovať, ako tá čistička celá funguje. Kamarátom ide domov, že tu máme dážnik, stade kvapka voda do tohoto. Stade to ide sem a oni to napojia, aby tu sa žiaci rozdelili na dve skupiny a vlastne pomocou hadice sa hrali hru na preťahovanie lanom. A tu máme našich dvoch hasičov. Obidvaja chlapci chodia na hasičské tréningy a vlastne vytvorili si svoju vlastnú hasičskú stanicu. Teda pomocou hadice sa snažili zahasiť oheň, ktorý vznikal u nás v škole, aby nás všetkých zachránili. Tu by som možno vyzdvihla aj vzor rodičov, keďže obidvaja chlapci majú otcov hasičov a v budúcnosti by sa aj chceli stať hasičmi. Matúško, čo skladáte? Hadice! A čo s tým budete robiť? Hasiť? Budete hasiči? A dievčatá vo veľkom využili našu pokosenú trávu a vypekali a varili pre celý školský klub detí. Akú námahu si dali s tým, aby to všetko nazbierali. A vlastne celá tá voľná hra prebiehala 3 dni a tuto vidíme, že to dievčatko stále baví hrať na tie bubny. A tu už si zobrali aj hudobnú výchovu a našla si parťačku a vytvorili si spolu kapelu. Čo by ste si mysleli, že je toto? Čo to máš, Gretka? Výrobňa cukrovej vaty. Akú robíš? No a najobľúbenejšie jedlo, ktoré bolo, bola samozrejme babovka. Všetky nám chutila. Ako vidíte, majú tu rozdelené presne úlohy, že niekto robí babovku, niekto ju upravuje a potom sa začína piecť. Toto bude veľmi dobrý manžel. Strúhate sír? A na čo pôjde ten sír? Neviem. Ty čo varia? Počúva všetky rozkazy. A veľmi pekné bolo, že deti nás zapájali do každej činnosti, ktorú robili. Filipko, a čo si si vytvoril? Tam. Dievčatá, na čo zbierate travičku? Na buchty? Nie, na nič iné. Na čo? Na babovku. Babovku idete piec? Thank you.
to máš, Gretka? Dala mi mami na obed. A čo ti navarila? Zemiakovú kašu. Zemiakovú kašu. A takú máš rada? Ani nie. Dievčatá, vy čo pripravujete? A s čím budú? Jelodom ešte. No to je, dám sa na ne teším. A toto bolo veľmi zaujímavé, že vlastne dva dni nemali čím umývať riad, tak si potom Lucka doniesla húbku z domu. Po každej činnosti sme všetko poupratovali, deti nemali absolútne problém si po sebe upratať, čiže ak niekto hovorí, že deti nevedia upratovať, tak vedia upratovať. Samozrejme, spoločne si pomáhali. A ja by som možno, že už len nakoniec dodala, že keď vytvoríme deťom naozaj podmienky, aby boli deťmi, tak oni nimi naozaj sú a že majú veľkú fantáziu a kreativitu. A myslím si, že toto video bolo toho dôkazom. Ďakujem pekne. Ja si myslím, že celkom pekne sa to vyvažuje s tou umelou inteligenciou, nie? Čo sme tu mali v tom prvom bloku. Šťastné deti, nie? Ako pekne. Ako pekne, mi sa to veľmi páčilo. Ďakujeme. Budeme sa o tom rozprávať, takže ak máte nejaké otázky, tak práve v tej aplikácii Slido ich privítame, potom k tomu ďalšiemu. Ale predtým, ako k tomu prídeme, tak máme ešte také jedno, trošku kratšie, ale myslím si, že rovnako pekné video práve zo základnej školy v Dvoroch nad Žitavou. V základnej škole Adolfa Majtényiho vo Dvoroch nad Žitavou spomedzi všetkých základných škôl s vyučovacím jazykom maďarským na Slovensku zaviedli ako prvý voľné hry. V našich predošlých vysielaniach sme vás už informovali o tom, čo znamená pre dieťa počas vyučovania 40 minút venovaných voľnej hre. Voľná hra je jedným z najkomplexnejších prostriedkov v rozvoji osobnosti dieťaťa, rozvíja myslenie, pomáha pri prispôsobovaní sa, uvoľní napätie a strach. Pomáha zosobniť určité životné situácie, pomáha pri riešení konfliktov, v pochopení a osvojení si sociálnych noriem. Uvoľňuje agresiu, pomáha pri ovládaní emócií. Voľnú hru poznajú čoraz viacerí a v tomto sa snaží pomôcť aj vedenie základnej školy Adolfa Majtényiho a jej žiaci, ktorí na konferenciu pripravili krátky film v slovenskom jazyku. Vo filme je vyzdvihnutá hlavná myšlienka voľnej hry, jej dôležitosť a slova sa ujali aj deti, ktoré prezradili, prečo majú radi voľné hry. V nasledujúcich minútach máte možnosť vidieť krátky film zhotovený žiakmi. Vážení účastníci a vážené účastníčky konferencie Reštart učenia, volám sa Emma Pataky a navštevujem základnú školu Adolfa Majtényiho s vyučovacím jazykom maďarským vo Dvoroch nad Žitavou. Budem reportérkou dnešného vydania voľnej hry. Poďte sa so mnou pozrieť, ako vyzerajú u nás naše veľké prestávky a ako moji kolegovia vnímajú voľnú hru. Prečo máš rada voľnú hru? Voľnú hru mám rada, pretože je zábavná. Mám rada voľnú hru, lebo mám najlepšiu kamarátku, ktorá nechodí do mojej triedy. Tu sa s ňou stretnem. Na hrače sa hrám loptou. Lebo mám čas sa učiť. Lebo sme na čerstvom vzduchu. My pečieme tortu. A ty prečo máš rád voľnú hru? Lebo je čerstvý duch, môžeme hrať futbal, športujeme, zabávame sa aj s kamošmi. Ako si pamätáte začiatky voľnej hry?
Voľná hra sa do našej školy dostala vďaka organizácii Tandem, s ktorou sme spoločne išli najprv do projektu CAPS a následne do terajšieho projektu Loose Parts. V rámci týchto projektov sme zakomponovali voľnú hru do nášho každodenného rozvrhu hodín od školského roka 2019-2020. Na začiatku sme čelili rôznym prekážkam, napríklad náš školský dvor nebol vhodný na podmienky voľnej hry, bol dosť nebezpečný, ale v rámci ďalších projektov sme obnovili aj náš školský dvor, zatrávnili plochu, vybudovali ihrisko, pieskovisko, rôzne kútiky, kuchynku a rôzne bludiská pre žiakov. Najväčším problémom bol hlavne prístup rodičov, ktorí spočiatku nerozumeli, že prečo ich deti musia ostať o hodinu viacej v škole. Nerozumeli, prečo sa ich školopovinné deti musia hrať, a to hlavne v škole, kde by sa malo vyučovať. Prečo nevyučujeme jednu plus hodinu z hoci ktorého predmetu. Bolo dosť demotivujúce dokola vysvetľovať inteligentným dospelým osobám dôležitosť hry samotnej, dôležitosť pobytu a pohybu na čerstvom vzduchu, ale s odstupom času už vnímame benefity pobytu a pohybu žiakov na školskom dvore, kde si rozvíjajú svoje kreatívne myslenie, kritické myslenie, sociálne kompetencie a následne sa cítia oveľa lepšie na vyučovacích hodinách a vedia sa oveľa lepšie sústrediť. Týmto sme sa dostali k záveru nášho reportu. Verím, že sa vám naše video páčilo. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme. My si teraz sadneme tak, aby sme videli na vás. A máme ešte trošku času, aby sme sa o tom, čo sme všetko videli, porozprávali. Je to taká zaujímavá situácia, že vlastne sedíme na konferencii, sa ideme rozprávať o hre, voľnej hre, nie? Že to taká je až trošku až čudné, že je to tak, že kam sme sa dostali. Ale možno, že je to dobré, že sme sa dostali, lebo ja si tiež pamätám ešte tie časy, že sa chodilo aj cez veľké prestávky v tých dvojstupoch, neviem, či ste to zažili, že museli sme chodiť po chodbe a také kolečká robiť. Tak to už asi našťastie sa nedieje, teda verím tomu, že nie. Ale keby sme sa to mali tak zhrnúť, Silvia, Gretka, že čo sú také najväčšie benefity pre žiakov a žiačky pri voľnej hre? Hlavne, že sú vonku na čerstvom vzduchu, lebo nie všetci chodia von po škole, zvyčajne sedia pred počítačom. Dobre, čiže benefitov je určite mnoho. Ako už aj naša pani riaditeľka celkom dobre vystihla, že hlavne to, že sme vonku na tom čerstvom vzduchu, rozvíjajú svoju tvorivosť tým, že vlastne aj ako ten názov napovedá, je to voľná hra, čiže my im do toho ako pedagogický dozor nezasahujeme. Oni si musia vymyslieť svoje vlastné pravidlá hry, na čo zo začiatku neboli zvyknutí. Museli sme ich motivovať, aby sa hrali, ale tým, že na našej škole tento program beží už 4. rok, už naši žiaci a žiačky to majú aj zabudované do svojej DNA, takže úplne perfektne sa už hrajú aj bez nás a naďalej si budujú svoje sociálne zručnosti. Problémy si musia vyriešiť sami, my im do toho nezasahujeme, rozvíjajú si kreativitu, kritické myslenie, takže to má mnoho benefitov. Uh-huh. Ja by som ešte dodala, že je oveľa menej konfliktov v triede. To veľmi, veľmi, veľmi vnímame. A na tie úplné začiatky si spomínate, že možno niekto by to chcel zaradiť ako keby do programu a teraz ako keby, že čo tam prídem, že a teraz si robte, čo chcete. Dovidenia. Že ako ste vlastne začínali, že ako sa niečo takéto uvedie na škole? Tak Loose Parts sa veľmi ťažko prekladá a ťažko sa hľadá slovenský ekvivalent, ale z prekladu to môže znamenať niečo ako zbytočné veci,
A takto sa nazýva ten program Erasmus Plus, do ktorého je naša škola zapojená. Čiže je to inšpirované škótskym vzdelávacím systémom, kde pobyt na vzduchu je už súčasťou ich legislatívy. Čiže toto bola motivácia a do tohto programu je ešte zapojená jedna základná škola v Poľsku a jedna v Maďarsku. Čiže stále prebieha výskum. Teraz v júni už budeme mať aj nejaké štatistické výsledky. No ako to celé začalo, tak klamali by sme, keby sme tvrdili, že začiatky boli jednoduché. Ako už aj naša pani riaditeľka spomínala, tak bolo ťažké presvedčiť tých rodičov, ale aj kolegovia a kolegyne sme absolvovali mnoho kongresov, tréningov, robili sme si obavy o ich bezpečnosť. Ale ako ste mohli vidieť, tak už tá naša, náš školský dvor je veľmi moderný a celkom sme zminimalizovali rôzne výstrahy. Takže samozrejme boli aj nejaké úrazy, ale minimálne. Napadá tebe niečo, Laura, k tomu, lebo vy ste to zavádzali relatívne nedávnejšie, asi ako tam. Ano. Aké boli tie začiatky a v čom ty vidíš treba ozaj taký ten najväčší prínos toho, čo to zatiaľ tým deckám dáva? Áno, my sme vlastne začali pred 2 týždňami a teda ako motiváciu sme mali ten príchod toho traktoru. Samozrejme, my sme sa obávali o tú bezpečnosť detí, čiže už ak sme vyberali ten materiál, tak sme premýšľali, že vlastne čo bude dobre, aby sa s tým neublížili, aby bolo všetko v poriadku. Ale my sme za tie celé 3 dni naozaj nemuseli riešiť žiadny konflikt. My sme akože absolútne nezasahovali do tej voľnej hry. Čiže oni, keď mali nejaký problém, tak ho riešili, ako keby tá zábava bola dôležitejšia ako ten konflikt. Čiže v tom vidím asi najväčší benefit, že naozaj tie deti riešili tie konflikty, komunikovali medzi sebou a čím sa vlastne budovala aj ich seba dôvera. Mm-hmm. To je veľmi pekné, ako o tom hovoríš. Ja by som sa možno vrátil ešte aj k takým tým potenciálnym obavám rodičov, akože mne hneď ako napadla tá bezpečnosť, ty si to už aj trošku spomenula. Som si spomenul na tú anketu, čo sme mali o tej umelej inteligencii, že úplne presne tie isté položky by sme mohli do nej dať, že čo to vo vás vyvolávali toto. Lebo mne to napadlo ako prvé, ale možno som paranoidný, ale tiež mi napadlo, že ako toto riešite, že nemáte skúsenosti, že by sa tam niekomu niečo stalo, alebo im nejako aj predtým to vysvetlíte, alebo naozaj necháte tomu voľný priebeh a riešite, až keď sa niečo stane. Necháme voľný priebeh a sme absolvovali školenia. Máme takú mapku, kritickú kartografiu, kde sme my učitelia nakreslili ten dvor a nalepili sme tam svoje poznámky, čoho sa obávame, dobré príbehy alebo kde sa stal menší úraz. A potom sme si to vysvetlili, povedali a prišli sme na to, že nemáme sa naozaj čoho obávať, musíme dôverovať svojim žiakom. A v tom je to asi aj pekné, že vlastne to dobro je niekde v nás a že možno práve tým, že sa tak zviažeme takými všelijakými systémami a pravidlami, že niekedy aj to dobro ako keby potlačíme, nie? Že možno treba asi to dôverovať v takú ľudskú príčetnosť, nejakú základnú. Možno nám, Danka, pribúdajú nejaké otázky, ty nám pomôžeš a prečítaš také zaujímavé, prosím ťa? Áno, ja by som to možno tak zhrnula. Je tu viacero otázok, ktoré riešia, že kedy to vôbec realizovať. Uh-huh. Je to otázka, že či počas prestávok alebo v EŠKD, ako to vlastne spraviť, lebo niekedy, vy ste spomínali, že o hodinu sú deti dlhšie v škole, znamená to, že majú dlhšiu prestávku, alebo ako sa to realizuje? Koľko tried je naraz vonku? Uh-huh. Tak áno, to je jednou z nevýhod. A že naše dni sú celkom dlhé. Prvá hodina začína už o 7.35 a po tretej hodine sa celá škola premiestni. Aj nižší ročníky, aj vyššie ročníky na ten školský dvor. Samozrejme, naše aktivity sú podmienené aj počasím, ale keď je vonku pekne, aj keď napríklad sneží, sme boli vonku a celých 45 minút strávime teda na vzduchu a následne teda prebieha vyučovanie. Lenže tá 7. hodina končí celkom neskoro, až o 14.50. A znamenalo to aj nejakú väčšiu hodinovú záťaž pre niektorého z učiteľov? Lebo predpokladám, že niekto tam musí byť, ako keby nie, aj po obede? Tak našťastie nemáme veľa 7 hodín. Takže to bolo v pohode, nebol to problém, ako keby. U vás tiež to organizujete po vyučovaní? Áno, my to vlastne v školskom klube detí, čiže keď deti majú voľný čas. A toto bolo realizované 3 dni, ale stále ten projekt u nás beží a teraz to realizujeme tak 2-krát do týždňa. Ale pokiaľ deti sú, že si to pýtajú a chcú si to vybrať, tak im necháme ten voľný priestor.
Uh-huh. A nestretli ste sa naozaj s niečím takým, že to dieťa ako keby, že nevedelo vôbec, že čo má robiť? Že ja si pamätám, ja som zažil také jednu konferenciu, kde sa toto udialo s dospelými, že ostali po obede v jednej miestnosti a bolo im povedané, že môžu robiť, čo chcú. A to bolo zvláštne, že tí ľudia boli paralizovaní, že oni ako keby zrazu nevedeli úplne, že čo robiť. Nič takéto sa nedieje s deťmi. Alebo že niekomu sa, povedzme, to nepáči a nevie sa zaradiť. Nie sú nútení robiť žiadne hry. Uh-huh. Takže kto chce, ten sa pripravuje na ďalšiu hodinu, hrajú šach, alebo si len lahne na deku. Takže aj v tomto nechávate úplnú voľnosť, že kto chce, sa zaradí a kto nechce, sa nezaradí. Dobre, tak som len rád, že sme to povedali tak explicitne. Dani? Máme tu potom otázky, že čo rodičia, či sa neboja, aké majú reakcie, či nemali pripomienky, že sa hrajú s predmetmi zo zberného dvora napríklad. My, prepáč, nemáme veci zo zberného dvora, nám ich doniesli rodičia, kolegovia. Uh-huh. A takže vedia, že s čím sa deti hrajú. Ale mali obavy, áno, ale presvedčili ich vlastné deti tým, že im každý deň rozprávali o svojich zážitkoch, ako dobre sa zabavili na tej voľnej hodine. Tak to šťastie bolo očividné, že to sme asi všetci videli, že tie deti boli šťastné, ako keby. A keď som rodič, tak asi čo viac môžem chcieť, ako mať šťastné dieťa, nie, v tej škole. A ešte sme zorganizovali taký rodinný deň na úplnom začiatku projektu, keď prišli rodičia, žiaci a žiačky a spolu s pedagógmi sme vlastne vytvorili tú garáž a oni si z domu priniesli tie ich hry. Uh-huh, uh-huh. U vás to bolo také asi podobné? No, alebo tak vy ste mali niečo aj z toho zberného dvora? No, my sme mali všetko zo zberného dvora, ale u nás my sme sa nestretli s tým, že by bol nejaký rodič kritik. Čiže aj keď rodičia prišli pre deti, tak boli práve že nadšení, že čo vytvorili tie deti hneď. Pá, mami, poď sem, pozri sa, čo som vytvoril. A naozaj tie rodičia sa tešili z toho, že tie deti sú vonku, že nie sú za počítačom, mobilom a že niečo tvoria. Čiže nebať sa tohto. Možno, že aj keď sa nájde jeden, dvaja rodičia, tak ono ten vplyv tých ostatných vlastne o to ako keby vyrovná. Čiže nebať sa tohto. Ale sú takí rodičia, že ktorí si predstavujú, že to dieťa by sa nemalo zašpiniť v škole, nie? Že ako... S tým ste sa určite stretli. No keby ste videli tých našich, keď prší a tam sa brodia v plate po kolená. Ja som úplne za to, ale tak, že či ste sa stretli aj s takými rodičmi, ktorí možno na začiatku tú predstavu mali takú, že nemali by sa tam deti zašpiniť. Zvykli si. Zvykli si. Dobre, tak keď videli tie prínosy, tak asi je to čo ich presvedčilo. Mhm. Ďalej tu máme viacero otázok na to, či sa aj staršie deti hrajú, aj deviatáci napríklad, mm-hmm. alebo dalo by sa to realizovať aj na strednej škole? Mm-hmm. Tak pravdu povediac, už takí naši 8-ci, 9-ci nie sú úplne stotožnení s tou hrou. Majú v obľúbe napríklad basketbal alebo iné loptové hry, ale nie všetci sa zapájajú. Veľa z nich si sadne na nejakú lavičku a rozprávajú sa o frajeroch, frajerkách, alebo si čítajú knihu. Ale určite sa to viac osvedčilo v tých nižších ročníkoch. My to máme len 1-4. Ešte zatiaľ sme to nerealizovali so staršími mm-hmm. žiakmi. A vznikli nejaké také úvahy, alebo niekto zo zboru, povedzme, ako reagovali kolegovia vaši, že ako to bolo prijaté, tento nápad v zbore? Tak niektorí kolegovia nás podporovali od začiatku a niektorí ešte dodnes necítia tie benefity, ale dúfame, že sa to zmení. Takže ste aj v tomto trpezliví a dávate im čas, aby dozreli. Áno, možno k tomu to tak. Uh-huh. No, u nás na prvom stupni boli všetci za, uh-huh. čiže my sme neboli, že niekto, že by bol proti. A druhý stupeň, to sme ani ešte ako nejak neriešili. Uh-huh. OK. Počkáme na ďalšie, ale jednu takú rýchlo mám aj ja na vás, lebo zatiaľ to vyzerá ako, že rozprávame o tom, že wow, že super a neviem čo, ale tak skúste každá, prosím, povedať, že stretli ste sa, čo je najťažšie na tom pre vás, čo bola taká prekážka, čo ste, s čím ste si, povedzme, museli aj vy nejako poradiť, že to nebolo hneď ako keby niečo úžasné? Začnem ja. Takže je to byrokracia určite. Uh-huh, uh-huh. A tak sú tu medzi nami aj mladšie ročníky, možno ste sa niektorí už zapojili do nejakého Erasmus programu. Čiže obnáša to veľa papierovačiek, dostávame množstvo dotazníkov, ktoré potom nejaký niekto, neviem, analyzuje. A je to hlavne ohľadne toho vývoja, rozvoja nejakých osobnostných črt tých žiakov. Ale tiež tieto výsledky budeme mať až teda koncom júna.
Takže to je naozaj, a to verím aj kolegom, takže viem sa vžiť aj do ich situácie, že je to zdlhavé. Uh-huh. Ale to je také možno, že s tým projektom ako takým, ale v tej samotnej interakcii, alebo k tomu v tom dianí, vyskytlo sa niečo, nad čím ste museli aj vy, povedzme, trošku popremýšľať a upraviť, tak aby to splnilo vaše očakávania? Dobre, tak potom akože OK. Danka? Koľko tried je naraz vonku a koľko žiakov má vaša škola? Uh-huh. Je vonku celá škola. Takých 250 detí tam máme. A všetci sú vonku? Všetci sú vonku, ale druhý ročník, keď chce, tak môže ísť na ihrisko, kde môžu hrať futbal, basketbal. Takže uh-huh. nemusia byť s malými deťmi. Wow, to je ale obdivuhodné. Super. U nás v EŠKD je 120 detí. A tiež vlastne ano. Týka sa to všetkých, ano, tento program? Áno, týka sa to všetkých. Uh-huh. A potom sú tu dve otázky, že či teda sa to realizuje vždy len vonku, alebo máte voľnú hru aj vnútri niekedy napríklad? Tak samozrejme, keď prší alebo fúka silný vietor, tak ostávame všetci vnútri a potom táto 45-minútová prestávka sa odohráva v triedach s triednym učiteľom alebo s iným dozorom. Tie sa deti hrajú spoločenské hry alebo nejaké karty, alebo zase len voľne, čo oni preferujú podľa nálady, podľa dňa. Uh-huh. A robíte to denne? Máme tu otázku, či to robíte denne alebo nejak menej často? Teraz myslíte, že sme vnútri? Teraz myslím voľnú hru. Celkovo voľnú hru, že ako často? Lebo vy... Každý deň, my každý deň. Každý áno, deň, je to súčasť zatiaľ... nášho rozvrhu. Uh-huh. A u vás je to zatiaľ dvakrát do týždňa, si myslím, spomínala. A čo si predtým chcela možno povedať, len sme ťa prerušili v tej predošlej, ale to bolo, že tiež aj vnútri už ste skúšali to robievať u vás? Či zatiaľ, my nie. Zatiaľ vonku len všetko. Áno, neviem si predstaviť, že by sme tie súdiariny to je pravda. Dávali dovnútra. No a teraz možno, ale to je dobrá otázka, že plánujete v tom nejako pokračovať? Lebo tak tiež asi... Áno, ako my určite áno, pretože tie deti to naozaj baví a my v tom vidíme ten zmysel, že proste tie deti ako keby boli niekedy úplne iné pri tej voľnej hre, ako keď my im riadíme nejakú tú činnosť v tom EŠKD. Pritom my robíme voľnočasové aktivity, ale ono tým, že stále majú niečo riadené, tak vlastne táto voľnosť ako keby ukázala všetko, čo je v nich. Uh-huh. A to je možno také, čo ja som chcel trošku nadviazať, že čo ste sa vy ako keby na tom naučili, že bola aj pre vás osobne taká výzva vzdať sa tej kontroly, lebo viem si predstaviť, že pre mnoho pedagógov je to taký pocit, že ja by som mal mať tú situáciu pod kontrolou, hej, čo sa deje v triede. Ale ako jednak toto je možno trošku niečo iné, ale tiež ste asi museli sa toho nejako vzdať vedome. Áno, je to tak. Potrebovali sme čas, aby sme nechali tie deti voľne robiť, čo chcú, lebo sme zistili, že naozaj neboli úrazy, neboli hádky, takže boli v poriadku a šťastné. Mm-hmm. No, prvú noc určite nebudete spať, ale už potom na tú druhú noc už to bude v pohode. Ale naozaj, že tie obavy boli, že teda, keď sme vyberali aj tie ríny, sme si ako úplne nám v hlave išlo, že bože, čo keď sa s tým budú búchať po hlave. A už keď sme videli, ako to berú, ako pozerali sme na nich a trpli sme, ale nič sa nestalo. Čiže ako všetko bolo super. Že možno niekedy máme aj my tie negatívne áno. očakávania nastavené v hlave a že si predstavujeme tie katastrofické scenáre. Tak ja myslím, že každý pedagog, čo už bol na nejakom školskom výlete, tak si predstavuje horory proste všelijaké, čo sa môže stať. Ale treba to asi prekonať, OK. Máme tu otázku, či vidíte nejaké prepojenie s vyučovaním. Ja by som to možno doplnila, že či je možné si niečo z toho zobrať do vyučovania a použiť mm-hmm. tam. Tak ak by som mohla, tak určite by som vyzdvihla environmentálnu výchovu, ktorá je aj súčasťou najdôležitejších prierezových tém. A týmto spôsobom, že tieto zbytočnosti z tých domácností dostanú novú šancu a recyklujeme ich. Takže to je úplne fantastické. A ešte ste mohli vidieť na konci videa, že tie deti naozaj poupratali ten školský dvor samé. Čiže tam nič nezostalo. Mhm.
A v čom bol benefit, že to bolo súčasťou toho programu? Lebo ty si aj spomínala, že prekážkou bola tá byrokracia, ale možno by niekto o tom rozmýšľal, že to uviesť na škole, ale vlastne nie je súčasťou žiadneho programu. Tak v čom vám to najviac pomohlo, že ste mali prístup k nejakým metodikám, alebo že ste mali nejaké zdroje, alebo nejaké skúsenosti od niekoho? Tie školy, tie ostatné školy pomáhali a tiež rôzne organizácie. Rogers z Maďarska, Tandem od nás a ELPA zo Škótska. Takže to bola pomoc. A tiež sme spolupracovali na manuáli. Takže oni sa naozaj pýtali na rôzne problémy, ktoré sa diali v školách, aby to bolo praktické a manuál bude hotový koncom júna. A ten bude voľne dostupný všetkým? Áno. Moci komu, že tam nie je potrebné byť súčasťou vlastne takéhoto programu. Ďakujem. A máme tu ešte podobnú otázku, či aj tie výsledky výskumu, o ktorých ste vraveli, či budú dostupné tiež niekde online? Pokiaľ viem, áno. Áno. A vedeli by ste nám povedať, že čo je teda ako keby tá základná výskumná otázka? Že čo ako keby sa skúma v tom výskume, že prínosy voľnej hry pre deti, alebo je to nejako tam ešte špecifikované, že čo všetko sa bude dať z tých výsledkov vyčítať? Tak bol to ten osobnostný rozvoj. Určite aj ten pobyt vonku. Bola tam zahrnutá aj téma životného prostredia. Kreativita. Dobre, ďakujeme. Tak ďakujeme. Ešte máme, Danka, niečo? Ešte máme takú otázku, že či sa deti po tomto ešte chcú vôbec zapájať do organizovanej hry? Ale samozrejme, že chcú, áno, jasné. Stále sú to deti. A tak asi aj my, čo máme radi slobodu, tak občas máme radi aj nejakú inštrukciu, ne? Že keď niekto nám niečo povie, čo máme robiť. A dobre, ešte jedna nám tu pribudla, že či sa tie veci neopozerajú pri viacerých použitiach. Možno vy čo to robíte už dlhšie, že či to nejako meníte, alebo ako to máte vymyslené? Tak stále dostávame aj nové, a neviem, ako by som to nazvala, teda... Podnety? Áno, od rodičov, od sponzorov a tak ďalej. A tak na milión spôsobov sa dá každá tá hráčka využiť. Máme tu ešte jeden, možno skôr komentár ako otázku, že super ekologický nápad, ako deťom ukázať, že aj takéto nepotrebné veci sa dajú krásne využiť, možno aj lepšie ako nové hráčky. Áno, ďakujem. A to je možno taká pekná bodka aj za tým rozhovorom. Tak ďakujeme za ten komentár a ďakujem aj Silvii, Grete, Laure, že prišli medzi nás a porozprávali nám tieto veci. Ďakujeme veľmi pekne. Tak ten čas celkom rýchlo ubehol, si myslím, a asi už ste niektorí aj hladní. Blíži sa jedna hodina a to je vlastne ten začiatok obedovej prestávky. Tak ja by som vám poďakoval možno za pozornosť v tomto dobednejšom bloku. Cez obed samozrejme sa občerstvíte. Je tu taká možnosť, že ste si asi všimli, že stoly sú aj tu vnútri vzadu, takže kľudne si tie veci, čo budete konzumovať, zoberte a tam môžeme posedieť, môžete posedieť. Cez prestávku myslím, že budú dostupné aj tie rôzne aktivity, môžete si pokračovať v stávaní Lega. Myslím, že sa tam črtajú celkom pekné veci. Danka možno už aj pripravila nejaké skríny, že čo tam vzniká, chceš povedať? Ja chcem povedať, ja som pripravila také fotky, keď ste sa tam ešte neboli pozrieť, aby vás to navnadilo, lebo úžasné veci ste poskladali. Napríklad, to sa mi najviac páčilo, musím povedať, že automatický nahadzovač do hlav. Si všimnite, tam sedia oni v triede a tam to ich nahadzuje asi informácie do hlav. Potom tu máme škola nie je divočina. Bazén na solár. Lezecká stena. A on má také super vesmírne oblečenie. Toto je, že víťazstvo je relatívne. Vodná ríša. Toto nemalo názov, ale je tam krásny psík. Je to taká vesmírna loď, podľa mňa, s obsom. Sklenená záhrada. Krásne. Farebná... Čo to tam je? Škola. Áno, škola. Krásna. Bazén. A ešte tu máme
A prečo sa mi to nepriklakáva? Tak, kto bude chcieť, tak môže sa zastaviť aj v bazéne cez prestávku. 14.30 asi by sme pokračovali. Myslím, že je teraz taká dlhšia prestávka, tak si môžeme vyskúšať tú voľnú hru aj my tu medzi nami. Tak si to užite a vidíme sa 14.30, dobre? Tak vás zdravím po obede, verím, že to bolo príjemné a máme pred sebou ešte hodinku programu, tak verím, že si to všetci spolu užijeme. Náš poobednejší blok má názov vzájomné učenie a budeme sa vlastne rozprávať o tom, že aké benefity nám prináša to, keď sa učíme navzájom. Ja si myslím, že tých benefitov je veľa, ukážeme si dva také rôzne príklady zo škôl a na záver si poviem aj niektoré také praktické tipy o tom, ako ho môžeme v každodennom vyučovaní uplatňovať tento prvok. No a hovorí sa, že po obede treba začať s niečím takým dynamickejším, niečo, čo má možno až taký detektívnejší charakter, že aby sme sa prebrali všetci, lebo predsa len aj to počasie je také trošku uspávajúce. Tak my sme si pre vás pripravili záhady ľudskej kostry. A je to možno aj preto, že naša ďalšia rečníčka prichádza zo základnej školy pri Kríži a volá sa Gabriela Gavláková. Ja som vám teda prišla porozprávať, ako sa u nás v škole stretol raz antropológ, historik a detektív. Počúvam. A kde? Dobre, kde sme tam? O čo ide? Našli sa ľudské kosti v areáli školy v Bratislave. Dobre, tak ja to pôjdem preveriť a ty by si mohla za mňa prebrať tento prípad? Dobre, jasné. Takých 15-20 minút a kde som tam. Dobre. Čauko. Dohodne, čau. Čau. Jak si na tom? Celkom dobre. Toto tu objavili žiaci, keď okopávali záhon. Uh-huh. A vieme, čo tu bolo predtým? Asi pred 45 rokmi tu bol sad ovocný a vinica. Uh-huh. No, celkom pekné miesto na okresie mŕtvoly. Podľa letky odhadujem, že to bol dospelý celý. Vieme ešte niečo? Ani nie. Počkaj, ešte niečo tu. Nejaký povaz. No, dáho sem. A daj tam aj kúsok hliny, aby sme vedeli podľa toho určite. Trošku veľa, ale dobre, nevadí. Počkaj, ešte sú nejaké mince. Zaujímavé. Uh-huh. Možno to bol nejaký bohatý človek. A zabudol... Zabudli ho olúpiť. Ešte zoberiem kúsok lepky, aby si ho... Možno podľa DNA dokázala identifikovať. Dobre. Tak, zoberiem to do labáku a potom ti dám vedieť. Dobre. OK, čau. Ahojte. Ahojte. Dúfame, že sa vám naše intro k projektu páčilo. Chcete vedieť, ako táto záhada dopadne? Náš kriminalistický tím určite túto záhadu vyrieši. Pokračovanie na budúce. Jaj, už ma z toho sedenia nejako bolí chrbát. A ja som nejaká osedená. Poďme si trošku zacvičiť. Tak ahojte. Ahojte. Tak presne takto začal jeden vyučovací deň v našej škole. Kedy sme sa ja a môj kolega rozhodli, že deťom niektoré poznatky o ľudskej kostre rozšírime projektovým vyučovaním a projektovou metódou. Ja učím na bežnej základnej škole s tradičným vyučovaním. Máme asi 700 žiakov a máme, podľa mňa ako väčšina z vás, pevne stanovený rozvrh, pevne stanovenú hodinovú dotáciu a preto v rámci tých bežných školských dní nie je veľmi priestor na školské skupinové projekty a na projektové vyučovanie a preto sme si viacerí kolegovia dali takú požiadavku a bolo nám vyhovené, že niekoľkokrát do roka máme tzv. Zážitkové, ale
alebo projektové dni, kedy vlastne pracuje celé dopoludnie jeden učiteľ alebo dvaja učitelia s jednou triedou podľa toho, ako sa dohodneme. Tento projekt sa teda volá Záhady ľudskej kostry a my sme sa aj s kolegom inšpirovali s seriálom Kosti, pretože keď učíme to učivo o ľudskej kostre, tak deti nám veľmi často kladú otázky práve z tohto filmu. Je tam ten detektív, je tam tá antropologička doktorka Bremenová a deti majú veľmi veľa otázok, tak sme si povedali, že bolo by to pre nich také zaujímavé. A keď sme im povedali, čo plánujeme, tak sa im to tak zapáčilo, že sami povedali, že oni by teda natočili video, ako to začalo. A to video ste práve teraz videli. Plus my, ako taký predvoj toho projektu, sme asi 3 týždne predtým, ako sme tento projekt realizovali, pozvali antropologičku z prírodovedeckej fakulty, ktorá im porozprávala o tom, ako sa určuje vek, pohlavie, ochorenia, zranenia podľa kostrových nálezov. Čo sa týka už samotného dňa toho projektu, bol to teda projektový deň, boli sme dvaja učitelia so siedmakmi, bola to jedna trieda a teda ten projekt trval celých 5 vyučovacích hodín. Ako motiváciu k projektu sme využili to video, ktoré ste mali možnosť vidieť a potom sme žiakov oboznámili s tým, o čom bude ten projekt a aký bude harmonogram toho projektu. Dovolili sme deťom, aby sa rozdelili do skupín podľa toho, ako oni chceli a potom teda sme im povedali, čo sa od nich očakáva. Čo sa týka harmonogramu toho projektu, tak najskôr teda bolo to oboznámenie sa s projektom, rozdelenie do skupín. Mali sme štvorčlenné skupiny a tie skupiny mali vždy jedného antropologa, jedného súdneho lekára, jedného detektíva a jedného historika. Pričom každý člen tej skupiny mal inú úlohu. Deťom sme vysvetlili, že najskôr bude každý pracovať samostatne v rámci toho svojho odboru, potom sa stretnú ako skupina, dajú dokopy tie informácie, ktoré pozisťovali a budú robiť výstup. Tým výstupom bol poster vo formáte A2, kde oni vlastne mali zhrnúť svoje závery a potom teda ten projekt mali odprezentovať. My s kolegom sme im pripravili všetky pomôcky, ktoré potrebovali, tak mali k dispozícii starú kostru, ktorá nám už prestala slúžiť, takže tie kosti sme rozlámali s tým, že na záhlavnej kosti bola dierka a v tej dierke bol brok z pušky. Tá kostra mala zlomené rebra, chýbali niektoré stavce a mala opotrebované hánky. A to vlastne boli všetky veci, ktoré si tam deti mali všimnúť a ktoré tam mali nájsť. Ďalej, čo pri tej kostre bolo nájdené, boli teda tie broky z tej pištole, alebo teda náboje. Potom tam boli nájdené diapozitívy. Na diapozitíve bola fotografia dospelého muža s dieťaťom v Lunaparku a za nimi bol Bratislavský hrad. Čiže bola to fotka z Bratislavského Lunaparku zo 70. 80. rokov. Dôkazový predmet číslo 3 boli mince. Tie mince sme zohnali československé koruny a československé haliere a rakúske šilingy a rakúske groše. Takže to bol ďalší. Tu štvorka bol rúženec. Na základe toho teda oni mali zistiť, že ten človek bol veriaci. Peťka, nevidno to tam celkom, ale bol tam kúsok sedmovej karty. A predmet číslo 6 bol kožený náramok a na ňom bol prívesok draka. A vlastne na základe všetkých týchto predmetov, ktoré oni mali skúmať, tak mali prísť na to, kedy sa ten človek narodil, v akých krajinách sa pohyboval, čo robil a tak ďalej a tak ďalej. S tým, že
Pravda je, že my sme si to s kolegom nejak premysleli, že rok draka 1964 alebo 76 na československých korunách bol vždycky rok vydania, že podľa toho to mohli nejako zistiť Bratislavský lunapark, kedy fungoval. Ale pravda je, že v podstate objavili sa tri rôzne verzie, kedy si deti vymysleli vlastne ten príbeh, ako ten človek žil, čo sa mu stalo. To vám vlastne potom ešte poviem v závere. Takže toto sú tie pomôcky, ktoré deti mali. Čo sa týka ich samotnej práce, tak sme im pripravili pracovné listy. Toto bol pracovný list pre lekára, ktorý mal také oporné body, čo si mal na tej kostre všímať. Môžete si pozrieť, myslím, že to nemusím čítať. Takže vidíte, že všetko sa to týka kostry. Veľmi podobný mal antropológ, ktorý ale teda okrem toho, že obhliadal tú kostru, určoval aj možné príčiny. Historik sa zase zaoberal tými predmetmi, ktoré boli nájdené pri tej kostre a skúmal ich z historického hľadiska, kedy sa používali a tak ďalej. No a detektív zase na základe tých nájdených predmetov sa snažil usúdiť, ako ten človek žil, kde sa asi pohyboval, čo sa mu mohlo stať, aký mal životný štýl, spôsob života, ako trávil voľný čas a tak ďalej. Teraz vlastne v tej skupinovej práci deti pracovali takto, toto sú antropologovia a lekári. Zaujímavé bolo sledovať napríklad aj to, že vlastne z tých štyroch skupín, tí štyria antropologovia sa dali spolu a začali automaticky spolupracovať. Čiže začali si pomáhať. Čo sa týka lekárov, niektorí sa k ním pridali, ale niektorí pracovali samostatne, čiže každý si zvolil ten spôsob, ktorý mu najviac vyhovoval. K dispozícii mali deti encyklopédie, konkrétne teda atlasy ľudského tela, čo bolo zarážajúce pre nás a zároveň aj, teda dobre, že sme sa dozvedeli, bolo, že tým, že deti sú už preinformatizované, že tie informácie ťahajú najmä z internetu a z tých elektronických médií, oni dostali do ruky knihu a v podstate tú knihu začali listovať. A začali hľadať informáciu v nej, takže listovali a čakali, že ju nájdu. Až keď boli usmernené nami a bolo im povedané, že deti, pozrite si register, pozrite si obsah, až potom veď, aha, áno. Hej, takže to bol pre nás taký dobrý poznatok, že vlastne na toto by sme sa mali zamerať a trošičku to potrénovať. Ďalej, tu máme pri práci historikov, tí pracovali aj s lupami, s mikroskopmi. A okrem toho, ako zdroj informácií, okrem tých encyklopédií, mali deti aj internet. Čo bolo veľmi zaujímavé, že aj pri vyhľadávaní informácií na tom internete možno mali niekedy problém, pretože toho internetu sa treba aj správne spýtať, aby dostali správnu odpoveď. A to teda sa nie vždy a nie všetkým darilo. A rovnako, keď dostali protichodné informácie, museli vlastne si rozvíjať tie veci, o ktorých budem o chvíľu hovoriť, ktoré práve sledujeme tým projektovým vyučovaním. Potom sa vrátili do skupín, čiže každá skupina bol zas antropolog, historik, detektív a lekár a v skupinách dali hlavy dokopy, povedali si, čo kto zistil a vytvorili ten svoj príbeh. Takýmto spôsobom vlastne pracovali na tých svojich posteroch. Dali sme im aj staré učebnice biológie, ktoré postrihali, aby to mali krajšie. No a toto sú ich výstupy. Každá skupina vlastne ten výstup poňala inak. Túto skupinu, ktorú vidíte, tí sa osobitne zamerali na kostru, osobitne na dôkazy a potom vypísali teóriu. Tieto baby vlastne napísali, čo zistil antropolog, lekár, detektív a historik, čiže oni to poňali úplne ináč. Rovnako toto bol úplne iný výstup aj ten. No a potom, ako odprezentovali ako skupina tieto svoje výstupy, tak prišla fáza hodnotenia. Najskôr, a všetci ste ľudia z praxe, takže myslím, že teóriu okolo projektovej metódy a vyučovania hodnotenia, sebahodnotenia nemusím nejak veľmi rozoberať, prišla prvá fáza sebahodnotenia. Sebahodnotenie je veľmi ťažké pre deti, to viete podľa mňa všetci, keď majú sami seba ohodnotiť, buď sa podceňujú alebo nadhodnocujú. A
toto projektové vyučovanie má význam aj v tom, že vlastne učí ich reálne sa ohodnotiť. Na to sebahodnotenie dostali vlastne takéto pomocné otázky, na ktoré mohli odpovedať buď na všetky, alebo len tie, ktoré im vyhovovali. A každý zhodnotil vlastne svoju prácu v skupine. Potom ostatní žiaci hodnotili prácu tej skupiny, ktorá práve odprezentovala, s tým, že sme sa zamerali na pozitívne hodnotenie. Ak kritiku, tak konštruktívnu, ale určite nie kritiku, toto sa mi nepáčilo, ale toto by sme urobili inak, pretože pri tom projektovom vyučovaní v podstate neexistuje jedno správne riešenie. Tých riešení môže byť viac a o tom je vlastne ten význam a tá krása toho projektového vyučovania. Čo sa týka nejakej takej mojej reflexie ako učiteľa z tohto projektu, ktorý sme realizovali o tej kostre, tak vlastne môžem povedať, že ten projekt sa veľmi podaril. Deti téma zaujala, pri vyhľadávaní informácií boli hladní po tých informáciách, boli veľmi dôslední, chceli získať tie informácie pre tú skupinu, čiže naozaj tá atmosféra na tom projekte bola výborná, ale zaujímavé bolo napríklad zistenie, že prospechovo výborní žiaci, ktorí sú vždy 100% na hodinách bežného typu, boli menej samostatní a neustále vyhľadávali učiteľa a potrebovali sa uisťovať o tom, či je to dobre, či je to správne. Naopak, žiaci priemerní alebo proste prospechovo nie až tak veľmi dobrý, nie také tie akademické typy. Jednoducho oni boli samostatnejší, boli tvorivejší a v podstate, keď sa nedalo ísť rovno, tak si podliezli a takýmto nejakým spôsobom si poradili a boli vždy úspešní. Čo sa nám potvrdilo, bolo to, že časti, ktoré súviseli s kostrou, žiaci riešili úplne bez problémov a samostatne. Pripisovali sme to vlastne tomu, že oni už o tej kostre sa učili, mali už tú prednášku. Ale časti, ktoré súviseli s tými novodobými dejinami, ako bolo Československo, a boli to teda siedmaci, ešte raz opakujem, jednoducho oni sa v tom strácali, pretože nemali vedomosti z tých hodín. Museli byť častejšie nami ako učiteľmi usmerňovaní a nedávali sme im hotové informácie, ale museli sme ich usmerňovať, aby proste sa dostali tým správnym smerom, alebo aspoň teda približne. Často sme im napríklad museli pripomínať aj ten harmonogram, pretože mali tendenciu zapodievať sa vecami, ktoré neboli pre nich až tak veľmi dôležité a samozrejme, najťažšia fáza bolo to hodnotenie, pretože pri tom hodnotení oni boli príliš k sebe kritickí, vyzdvihovali ostatných. Alebo naopak, keď hodnotili sa jedna skupina druhú, tak mali tendenciu aj k tej kritike, čo je práve to, k čomu ich chceme viesť. Ak by som mala teda ja za seba povedať niečo vám ako kolegom o tom projektovom vyučovaní. Ja si myslím, že projektové vyučovanie, aj keď to je koncepcia, hovoríme radšej o projektovej metóde, určite patrí do súčasnej modernej školy. Každý z nás, komu záleží na tom, ako škola bude o pár rokov vyzerať, chce, aby sme odbúrali to večné memorovanie, aby sme odbúrali encyklopedické vedomosti, aby sme odbúrali proste takú tú záťaž na ten výkon alebo dôležitosť toho výkonu a dôležitosť tých známok. A to projektové vyučovanie naozaj poskytuje všetko, čo tá moderná škola má mať. Prepojenie medzi predmetmi, teda interdisciplinaritu. Žiaci si vyhľadávajú tie informácie, musia pri tom kriticky myslieť, musia si sa rozhodnúť, čo je blbosť a čo je dobrá informácia. Čiže musia informácie porovnávať, analyzovať, systematizovať a tak ďalej. Takže vlastne má to obrovský význam. A čo je bohužiaľ, často sa to v školách stáva a možno mi aj mnohí dáte za pravdu, ale nie je to vôbec chyba učiteľa ani žiaka, skôr by som povedala nastavenia, že ak projekty v bežnej škole tak fungujú tak, že jednoducho žiak dostane projekt domáci, individuálny, on projekt spracuje v prezentačnom programe, skopíruje informácie z internetu, odovzdá ho, dostane za to známku, ale vôbec
nepracuje v zmysle zásad projektového vyučovania a berie to len ako povinnosť voči škole. A keďže, ja neviem, vymyslím si teraz, geografia je jednohodinovka a ten učiteľ nestíha prebrať to učivo, tak vlastne tí žiaci ani ten projekt neodprezentujú. Hej, počas školského roka myslím, že tá situácia je taká, aká je. Preto ja osobne preferujem práve tie školské skupinové projekty. V rámci toho jedného projektového dňa dá sa proste nájsť na to priestor a naozaj je to veľmi efektívne. Ešte by som teda rada povedala také moje vlastné odporúčanie a to je to, že v rámci realizácie tých projektov sa nám potvrdilo niekoľkokrát, že nie je dobré to projektové vyučovanie pri zavádzaní nových pojmov alebo vyvodzovaní nových pojmov. Pretože to projektové vyučovanie je v prvom rade takým prežitkom a zážitkom a ak aj získajú nejaké nové vedomosti, tak je potrebné potom to ešte na hodine bežného typu utvrdiť. Porovnávali sme, jednu triedu sme učili projektovým vyučovaním stavbu kvetu, druhú triedu sme učili tradičným vyučovaním, teda výkladovou metódou a keď sme ich porovnali, jednu aj druhú triedu, tak lepšie vyšla tá, ktorá sa učila tie nové pojmy tou výkladovou metódou. Na záver by som možno ešte okrem tých všetkých prínosov pre modernú školu toho projektového vyučovania počiarkla to, že má to obrovský prínos, individuálny prínos pre žiaka. Pretože, ako som už povedala, žiaci, ktorí napríklad na hodinách bežného typu nemôžu prejaviť nejaké svoje nadanie, na tom projekte majú svoj priestor. A čo je najdôležitejšie, a to je podľa mňa najväčší prínos toho projektového vyučovania a preto ho deti tak milujú, je to, že nie sú deti oceňované známkou za to, že dosiahli nejaký štandard, nejaké percentá alebo niekoľko bodov. Ale oni sú všetci ocenení za to, že podali svoj maximálny možný osobný výkon. A to je pre deti veľmi motivujúce. Jednak nadané deti to neskutočne posúva dopredu a deti, ktoré sú také priemerné, zase získavajú sebavedomie. A myslím, že mi dáte všetci ako kolegovia za pravdu, že najlepšie vystihuje tento citát od Jana Amosa Komenského, toto naše projektové vyučovanie, najmä tá jeho posledná časť, dovol mi, aby som to prežil a ja to budem cítiť a chápať. Milí kolegovia, ja vám projektové vyučovanie naozaj veľmi odporúčam, skúste si to. A okrem všetkých prínosov, ktoré som spomínala, uvidíte, že to bude prínos aj pre vás, ako pre učiteľov, pretože je to obrovsky motivujúce, keď vidíte, že niečo ste si pripravili, niečo ste si vymysleli. Určite to bude originálne a tvorivé, lebo každý z nás je iný a tie deti to baví. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujeme aj my veľmi pekne. Gabika Gavláková, ďakujeme veľmi pekne. Ideme svižne ďalej, lebo Gabika sa tak rozosprávala, že ani nemáme už priestor na otázky a nechceme brať čas ďalšej rečničke. Tá prichádza za nami až z Košíc a ona dokázala vo svojom projekte veľmi pekne prepojiť dva také fakty, že učí jednak na škole umeleckého priemyslu, ale zároveň na základnej umeleckej škole v Košiciach. Nad čím všetkým premýšľala pri tom svojom projekte a prečo tu je možno aj toto zvieratko, tak to uvidíte práve teraz. Ludmila Benková. Na začiatku bola myšlienka. Myšlienka je semienko. Prichádza skrz obrázok, zvuk, slovo. Zahniezdi sa v nás. Vchádza nám do ucha, do oka, do nosa. A môže z nej vyrásť nádherný nápad. Možno nejaký experiment, možno nejaká hra. A takáto myšlienka sa rozvíjala aj v hlave britského grafika Otka Turnsa, ktorý kresby svojho 6-ročného syna takto zvizualizoval do takejto podoby. Môžete si nájsť tieto krásne obrázky na internete, je ich o mnoho viac. Je tam auto, bicykel perfektný, je tam ešte veľa zvieratok.
Nuž a presunieme sa do našej škôlky. Ako je to v našej škôlke? Už americký spisovateľ Robert Fulton napísal, že všetko, čo potrebuje vedieť, sa naučil v materskej škole. Keď sa nad tým zamyslíme, koľko času strávi dieťa v materskej škole, tak nám vyjde rovnica toľko, koľko rodič v práci. A potom, keď sa to dieťa vráti domov, tak zistíme, že naozaj tá škôlka ho formuje, takisto ako základná škola, ako stredná škola, lebo ten čas strávený doma s rodinou už je oveľa, oveľa kratší. Nože našou úlohou je, aby ten čas nebol strávený a otrávený, ale prežitý plnohodnotne. Nuž a na našej strednej škole, stredoškoláci u nás na škole umeleckého priemyslu, väčšinou tvoria zadania, ktoré sú pripravené učiteľmi, tvoria ich do šuflíka, tam ostanú, idú na výstavu, ale ostávajú väčšinou v tých šuflíkoch. No a našim zámerom je, aby práve takéto zadania mali nejaké využitie. Snažíme sa o to, čo najviac, aby vlastne celý ten priebeh a celý ten proces mal nejaký význam pre nich, aby sa dokázali tou hrou učiť. Nuž a vráťme sa naspäť do škôlky, ako nám bolo fantasticky, žili sme si, hrali sme sa, hrou sme sa učili. Nuž a takáto myšlienka, semienko, vyrástla aj vo mne a sklbila všetko to, čo som vám doposiaľ poslala, to znamená škôlkari, hra, experiment, stredoškoláci a spájanie generácií, pretože stredoškoláci nemusia svoje mozgové bunky ničiť na to, že budú robiť návrhy, ale ako návrh si zoberú takúto kresbu škôlkara. Je to veľmi podobné tomu Ockovi Turnsovi, ktorý vlastne robil vizualizácie, ale my sme to potiahli ešte ďalej, pretože sme vytvorili z týchto kresieb bábky. Nuž a v škôlke si škôlkari nakreslili svoje obľúbené rozprávky. Vybrali si tieto tri škaredé kačiatko, tri prasiatka a pampúšik a vytvorili nám takéto nádherné kresby. Naši stredoškoláci si z týchto kresieb vybrali také sebe srdcu milé, také, že pecka, jak to povedali. A tieto kresby si potom rozkreslili a začali sme tvoriť. Tak sme zapojili všetky vrtule, bunky, ktoré tvorili a rozmýšľali sme nad tým, ako by sa dali tieto obrázky pretransformovať do priestoru, do priestorového objektu. Zadanie znelo jasne, musí sa to podobať a musí to otvárať ústa, pretože detičky majú veľmi radi, keď bábky otvárajú ústa, aby vedeli rozprávať. Nože začali sme, začalo to kresbou, lepením, strihaním, učili sa dvakrát merať a raz rezať. Je to pravda, niektorí merali aj viackrát a aj tak to odrezali zle. A pokračovali sme lepením, zisťovali sme, hrali sme sa s materiálmi, skúšali sme, čo dokáže molitan, ako sa dá spájať, aký spoj je najlepší. Keď sa to nepodarilo, aby sme vedeli znova upraviť tak, aby bol taký, aký chceme. Hrali sa s tými bábkami, rozprávali sa s nimi, dávali do nich svoje srdiečko. Potom skúšali na nich vyrobiť kožuštek. Niektorí prvýkrát šili ešte aj ručne, čo ma dosť prekvapilo. A niektorí šili na stroji a vytvorili nádherné kožušky pre tieto bábky. Učili sa navzájom, pretože ja som nemohla všetkých učiť naraz. My máme individuálne vyučovanie a máme len maximálne 9 žiakov, toto tvorilo 7 žiakov, stredoškolákov a navzájom si pomáhali, čo skutočne veľmi oceňujem, lebo aj oni sami sa naučili, ako to majú povedať tomu spolužiakovi, aby to bolo tak, ako to má byť. Nuž, a takto vyzerala kresba a kačiatka, škaredé kačiatko a kačiatko. A tu máte porovnanie nádherného škaredého kačiatka, ktoré vyrastie v nádhernú bielu labuť. No a toto je vlastne celý proces. Je tu jedna bábka, líška, od kresby, cez rozkreslenie, ako to bude vyzerať na ruke,
až po bábku, s ktorou sa potom Natália hrala a už aj rozmýšľa, že im ju ani nedá, tak som povedala Natália, nie, bábka ide ku škôlkarom. Nuž, a všetky tieto bábky, ktoré sme vytvorili, tu je len časť, lebo ich máme ešte viacej, takže líška, zajko, labuť, kačka, kačiatka, tri prasiatka. Všetky tieto bábky potom poputujú naspäť ku škôlkarom, kde im zahráme divadielko. A v momente, keď si tí škôlkári zoberú svoje bábky, je to vlastne podľa ich návrhu urobené, tak sa môžu preniesť do ríše fantázie, do ríše rozprávky a môžu sa hrať v podstate s vlastnými výtvormi a môžu sa preniesť do tej rozprávky, do ktorej chcú, môžu prenášať svoje pocity a byť niekým iným. Čo chceme zmeniť? Zmeniť vieme iba seba. Pozrite sa. Ahoj. No nehanbi sa, no. Veď sme sa už v škole hrali. Ahoj. Ahoj. Kto si? Líška. Fakt. Áno. A odkiaľ si prišla? Vytvorili ma veľkí žiaci pre malé deti. Majú šikovné ruky. Áno, majú. Všetci majú uši, oči, ústa, aj nos, ale ruky máte iba vy. Tak je. Všetci máme ruky na to, aby sme ich spojili. Aby sme prepojili generácie, aby sme sa hrali. A vytvárali si takto nový, krásny, šťastný svet. Veď kto, ak nie my, a kedy, ak nie teraz. Tvorme si svoj šťastný svet. Ľudka, ďakujeme veľmi pekne. Ahoj, ďakujem aj tebe. Ahoj. To je milé, že si medzi nás prišla aj ty. Áno. Tešíme sa, lebo my niekedy tiež potrebujeme pripomenúť to, čo sme už trošku zabudli. Ja viem. Ľudka, keby sme to mohli tak extrahovať, to, čo si nám v tom krásnom príbehu rozprávala, tak v čom ty, ako umelkyňa, tvorkyňa, vidíš také prínosy toho, že aj tak medzigeneračne sa môžeme učiť. Čo sa podľa teba učia tí starší od tých mladších a čo sa učia tí mladší zase naopak? No, myslím si, že tí starší od mladších sa učia to, že dávajú im svoje srdce, čas svojho seba. To znamená, tie deti, oni nie sú ešte také zručné, nedokážu si čokoľvek vyrobiť a tí starší im s tým vedia pomôcť. No, že tí mladší zase vedia, že im tí starší vedia pomôcť a vedia to tak recipročne potom otočiť, hej, že oni to dokážu nakresliť, aj keď si povedia, alebo učím na tej základnej škole, povedia, že o, že to nie je dobré, pani učiteľka, to je škaredé, vrajú, nie je to perfektné práve tým, že to nie je také dokonalé, nie je to strojom vyrobené, je tam cítiť to srdce, nie je tam tá umelá inteligencia. A zastávaš aj ty ten názor, že hoci kto z nás, tak ako tu sedíme, tak môžeme tie ruky zobrať, a neviem, či je to dobrý výraz, že zobrať, ale teda zdvihnúť a môžeme sa pokúsiť aj niečo vytvoriť také, čo sme predtým vôbec nikdy nerobili? Určite, každý to zvládne. Máme v škole aj keramiku a tiež veľa obdivovateľov povie, že o, toto ja nezvládnem, toto ja nedám, aj žiaci to robia si všetci. Ale koniec koncov, a ja som si povedala, že toto nezvládnem, túto prezentáciu. Ale nakoniec si myslím... A jak si sa rozbehla, pozrie. No, ale čo to všetko stálo, no.
No, ale kto nevyskúša, ten nevie. A keď sa to nepodarí na prvýkrát, no tak sa to podarí na druhý alebo na tretí. A možno ani nevieme, čo to znamená, že podariť, lebo ak si nezadefinujeme dopredu ten výsledok, tak niečo pekné vznikne. Áno, a ja vravím, koľko ľudí, toľko chutí. Niekomu sa to určite bude páčiť a hodiť. Tak. Nám sa tvoja prezentácia páčila. Tak Ľudka Benková, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Neviem, či vo svojom okolí máte takých ľudí, ktorí sa radi prezentujú tým, akí sú pracovití, akí sú strašne zanepráznení, že niekedy len tak zoberú tie fascikle a pobehujú po budove školy, že aby sa videlo, že ak strašne veľa tej roboty majú. Ja si myslím, že je to taký čudný fenomén tejto dnešnej doby. A preto som veľmi rád, že náš ďalší host sa vôbec nehanbí za to, že sa bude prezentovať ako lenivý. On si dokonca na tom postavil svoju značku, Líny učiteľ. A je to možno preto, lebo je presvedčený o takej peknej myšlienke, že čím menej učí učiteľ a čím viac sa učia žiaci navzájom, tým je výučba kvalitnejšia. Ja som veľmi rád, že môžem privítať nášho záverečného ročníka Robert Čapek. Ta strategie, vzdělávací strategie líného učitele by se dala jednoduše definovat tak, že ve třídě by měli pracovat žáci a učitel by měl být líný. Ale aby mohl být učitel líný, tak musí být didakticky chytrý. A myslím si, že velmi dobře se do toho právě hodí prvek, kterému se říká vzájemné učení žáků. Protože jeden z prvků té strategie líného učitele je ten, že učitel sám sebe v maximální víře vypojí z toho, aby on sám byl zdrojem informací. To znamená, úmyslně nebudu dávat žákům žádné informace, pokud může ten zdroj informací nahradit jejich práce, objevování nebo vzájemné sdílení práce s textem, experimenty, projekty, cokoliv. Nebudu dětem říkat nic. Úplně se vypojím a zmizím, vyfejduju. Jakoby v té třídě ani nebyl. Ale samozřejmě to je proces. A v tom procesu se musí žáci ty dovednosti i dovednosti vzájemného učení, jak si naučit. Jsou to metody, je to didaktika. Takže vzájemné učení sám vidím v takových dvou směrech. První směr vzájemného učení je, že to je moje základní filozofie, se kterou přistupuju k jakékoliv školní práci. A druhý směr je, že ovládám metody vzájemného učení, techniky. Protože když školím ve sborovně a zeptám se učitelů, znáte nějakou metodu vzájemného učení, tak zborovna často mlčí. Nikdo nezná žádnou. Tak jak tam probíhá vzájemné učení? Takže nejdřív bych se věnoval té první věci. Co prakticky ve třídě znamená, že já respektuju a chci posílit vzájemné učení žáků? Například hned první věc. Všechno, co žáci vymyslí, vyrobí, vyřeší a podobně, neříkají mně, ale říkají třídě. Nic z toho, co žáci sdílejí, se neobrací směrem ke mně, ale směrem do třídy. To znamená, každý nápad, každý brainstorming, každá galerie a podobně vždycky míří na spolužáky, ne na mě. To často, když si zkoušejí učitelé ve zborovně nějaké techniky a mají něco udělat, tak se pořád dívají na mě, jako abych já zkontroloval tu správnost. Ale já to nechci vidět. Dokonce to já ani nebudu hodnotit. To znamená, všechno se směřuje směrem k žákům. Z toho důvodu také není příliš velká didaktická sláva, když učitel třeba dělá s dětmi referáty. Referát je prostě v podstatě frontální výuka v rukou žáka, kdy on často 5, 7, 10 minut nudí celou třídu, která nedělá nic. A tohle se má stát 25krát během školního roku.
nebo pololetí. Takové ploché místo neaktivní třídy. Já si tím nechci zasvinit výuku takovým pasivním způsobem. A učitelé říkají, no ale my potřebujeme žáky naučit, aby mluvili směrem ke třídě. No ale v dobrém vyučování mluví děti ke třídě pořád. V každé jedné hodině. Učitel řekne, pracujte na tomhle děti. A žáci baví se mezi sebou, jak to budou řešit. Ale od té doby sdílí věci celé třídě. A pak řeknu, teď hodnocení, barvy, plus, minus a podobně. A to žáci zase hodnotí před celou třídou, směrem k sobě. A pak se vede reflexe a tu reflexní část žáci také dělají směrem k té třídě. Na to člověk prostě jako musí myslet pořád. Tohle musí realizovat pořád. Řekněme, že děláte techniku insert značky. Žáci pracují s textem. Píší vám do textu značky. Fajfka, rozumím, rozumím. Tady se potřebuju zeptat, otazníček, vykřičník, jsem překvapený, souhlasím, nesouhlasím a tak dál. Učitel chodí po třídě, dívá se, jak u toho textu ty značky přibývají, hned vidí, kdo tomu rozumí a kdo tomu nerozumí. A čím se začíná? Otazníčkem. Tak žáci, kdo z vás má v prvním odstavci otazník? Já, pane učiteli, nevím, co je sofistikovaný. Kouknu se k sousedce. Ta tam otazníček nemá. Vysvětli mu to. Nebudu to říkat já. Žáci se budou učit od sebe. To stejné děláte třeba SWOT analýzu zeleniny. Začínali žáci metodou fishing pool, vybrali si zeleninu, rajčata, okurky a tak dál. A teď třeba dělají SWOT analýzu té rostliny z hlediska zahrádkáře. Jaké má silné stránky rajče, jaké má slabiny, jaké jsou příležitosti a podobně. Skupina to zpracovala. Co udělám já? Řeknu, posuňte práci do druhé skupiny proti směru hodinových ručiček. V každé skupině přibyla práce od jiné skupiny. A to, co tam chybí, tam teď doplňte. To, co tam je podle vás navíc, napište otazník. To, co třeba je v jiném, řekněme, šuplíčku, tak napište šípku a přesuňte to do druhé strany. A podobně. Kriticky s tím pracujte. A když to žáci skončí, tak ještě o jedno a ještě o jedno uděláme takové celé kolečko a vyčerpáme do toho produktu to, co o tom ví celá třída. A to, co o tom ví celá třída, je často mnohem víc, než vy jako učitel potřebujete. A sbírají se v tom zkušenosti všech žáků a zkušenosti jejich rodičů, které jim třeba předali a podobně. Já se do toho vůbec nemusím zapojovat jinak, než jako moderátor té aktivity. Podívejme se třeba ještě na jinou metodu. Podívejme se třeba vůbec na projektové vyučování, o kterém tady byly zmínky. Tam prostě vstup učitele je taky velmi minimální. Rozhodující je svoboda žáků, jak ten úkol řešit. A to, co učitel chce jenom, aby žáci dokázali třeba reflektovat, co pro ně bylo těžké, co pro ně bylo zábavné, co by udělali jinak. A tím se žáci zase učí od sebe. To je přece důležité. Z každého projektu se udělá žákovská vědecká konference, nebo prezentace, nebo cokoliv, tak, aby se žáci učili od sebe. To je filozofie. Filozofie, která u normálních metod takového běžného typu prostě říká učiteli, aby držel klapačku a přenechal komunikaci žákům. Přenechal učení žákům. Samozřejmě, ve sborovně se třeba ozve někdo, kdo řekne, no dobře, proč by měl jedničkář předávat své know-how někomu druhému. Vždyť je to jeho konkurenční výhoda. Typicky učitelka na gymnáziu. Musí mi odpovědět tak, jak by odpověděl každý dobrý učitel. Pokud někdo neumí nebo nechce předávat své know-how, tak to nemůže být jedničkář.
protože mu něco velmi důležitého chybí. Velmi důležitá dovednost. Protože my jako učitelé bychom měli ne učit žáky se šprtat, ale učit žáky se doopravdy učit, učit druhé a také být učen. A pokud dělá učitel pestrou didaktiku, kdy opravdu dohlíží na to, aby činnosti ve jeho předmětu byly pestré, tak velmi často nevíte, kdo v dané aktivitě zazáří. Když matikář jenom bude počítat, tak jasně, úspěšní budou rychlí a správní počtáři. Ale když budete dělat dobrou didaktiku, tak jednou bude důležité třeba systémové myšlení, jednou bude důležité, jak se skupina podělí o úkoly, jednou bude důležitá kreativita a podobně. A to není jeden žák, to jsou různí žáci. A ti druzí se od nich učí, protože žáci to dělají pro sebe a jako řešení předkládají té třídě. A s tím vlastně souvisí i to upozadění učitele, o kterém jsem mluvil. Jo, vy už čumíte moc dlouho na jednu věc, že? Tohle vlastně všechno součástí klimatu ve třídě. A součástí klimatu ve třídě nutně musí být věci spojené s tím vzájemným učením, to znamená dobré vztahy a ochota si pomáhat. A to jsou zase věci, které učitel může velmi, velmi výrazně ovlivnit. Už tím, jak přistupuje k hodnocení žákům a podobně. To znamená, dobré vyučování je teambuildingové. Vede ke zlepšování vztahu. Není soupeřivé. Je kooperativní. A my potřebujeme, aby ta kooperace přešla do dobrých vztahů, protože pak bude vzájemné učení fungovat nejlépe. Tady třeba vidíte za mnou obrázek z jedné školy, kde děti pracují na úkolech samostatně. A když někdo tam samostatně někde zakysne u nějakého úkolu, tak se můžete vsadit, že do několika málo vteřin někdo přijde a řekne, nechceš pomoct? Protože ty děti si prostě zvykly si pomáhat. Zvykly si pomáhat, zvykly si nabízet pomoc. A když jsem dělal jeden survivor pro takovou školu, když jsem pracoval v té škole, ne jako externista, tak jsme dělali takový den plný klondajku. To znamená takové tábornické závody, spřežení, nugety. Jo, prostě všechno to bylo postavené na povídkách Jacka Londona. A ty spřežení, jak dobývali v těch závodech a v tom dobývání nugety, tak pracovali různým způsobem. V některé třídě, tam byly tři skupiny, hrozně soupeřili. Měli založit oheň. Musíme být první. Měli založit oheň a hele, vezmeme si to březový dřevo, ať ho nikdo nemá, ať máme výhodu. Zatímco tam byly třídy, které si hrozně pomáhaly. Dejte nám sem dřevo, my ho prostě osušíme a bude vám líp hořet. Nebo my vám pomůžeme, dáme vám prostě z našeho ohně už rozhořelý špalky. Nikdo jim neřekl, že to je soutěž na rychlost. Ale prostě klima v některých třídách je kompetitivní a v jiných třídách umějí spolupracovat. To je jenom o působení učitelů. Nebo daného učitele, který tam třeba udělá dobrou práci a ty děti kooperovat naučí. To je nějaký obrázek prostě z klasické kvalitní školy, jaká je jedna ze sta. Takže se můžete podívat, že žáci jsou vlastně zvyklí se učit od sebe, různě si spolupracovat a podobně. Mluvil jsem o tom, že některé metody jsou vyloženě na vzájemné učení zaměřené. Zborovny neznají, přitom je to veliká škoda, protože učiteli by to velmi ulehčilo práci a samozřejmě dětem to přidá nějaké dovednosti. Takže například, typický příklad je, řeknu, teď jsem dělal učebnici pro občanskou výchovu a oponent mi napsal, že ten text je příliš složitý, že všechny děti ho nebudou chápat. No samozřejmě, že ho nemusí chápat všechny děti, protože právě k tomuto textu jsem chtěl vztáhnout metodu vzájemného učení.
To znamená, žáci si vezmou text, učitel řekne, tiché čtení, první odstavec. A všichni si tiše přečtou první odstavec. A pak učitel řekne, ten z vás, kdo má nejkratší křestní jméno, odloží ten text a vlastními slovy řekne to důležité, co v tom textu se dočetl. Ostatní text mají, sledují ten text a kdyby na něco zapomněl, tak návodnou otázkou se ho zeptají. Pokud tam bude cizí slovo, nechají si ho vysvětlit. Ale kdyby náhodou ten žák, který to má na starosti, to cizí slovo neznal, no tak to vysvětlí kdokoliv z té skupiny. Prostě celá ta skupina ručí za to, že všichni pochopili první odstavec. Hotovo? Tiché čtení, odstavec číslo 2. A takhle postupuje vlastně úkol každého žáka svoji pasáž v textu ostatním představit. To znamená, nemusí každý znát cizí slova. Stačí, když někteří žáci dokážou vysvětlit cizí slova ostatním a tak dál. Vzájemné učení mění klima. Představte si učitele, který hodnotí výkonově. Má ve třídě šprty a neúspěšné žáky. Samozřejmě učitel, který pracuje kvalitně, neúspěšné žáky nemá, nedává špatné známky. Podporující hodnocení je základní předpoklad strategie líného učitele. Ale jen si představte, ty nejlepší žáky, jak vlastně oni svými výkony zvedají laťku, kterou ostatní nemůžou přeskočit, protože nemají stejné dispozice a podobně. Když do toho vnesu metody vzájemného učení, najednou je všechno jinak. Představte si třeba, že uděláte nějakou krátkou, řekněme, desetiminutovečku na nějakou slepou mapu nebo slovíčka, cizí lekci nebo něco podobného a žáci čekají na výsledky, vy ty testy obodujete, ale místo, abyste všem dali známky, tak řeknete, mám pro vás teď úkol. Podívejte se na stejné učivo, stejné téma a teď se budete ve skupině vzájemně připravovat na test číslo 2. Budete si to prozkušovat, vysvětlovat, nechám to na vás. Ale budete hodnoceni tímhle způsobem. I když potom po té vaší přípravě budete ten test psát každý sám, pokud se jako skupina zlepšíte o 5 bodů a víc, máte všichni jedničku. To znamená, ten nejlepší žák nemá žádnou rezervu bodů oproti předchozímu testu. Co musí udělat? Musí body získat od těch slabších žáků. Musí je učit. A najednou se stane lídrem, který ostatní vede k úspěchu. Namísto tím hnusným šprtem, kvůli kterému nedostanou jedničku. Tímhle způsobem učitel neustále promýšlí, jak by vzájemné učení podpořil. Já jsem třeba pro matikáře vymyslel zase jednu takovou aplikaci metody vzájemného učení, která vypadá třeba takhle. Máte 6 žáků ve třídě a jeden z nich je posel. Tak já té metodě říkám posel. A tady někde na katedře jsou příklady různého typu v různých v počtech, kolik máte skupin. A ten posel prostě přijde, vybere jeden z těch příkladů a donese ho skupině. No a ta skupina ho spočítá a posel jde pro druhý příklad. A když ta skupina je spokojená, tak mu řekne, hele, vezmi nějaký podobný příklad, tenhle nám šel dobře. A podobný příklad tam je. A nebo řekne, hele, vezmi něco jiného. Tomuhle jsme moc nerozuměli, šlo nám to blbě. A ty jiný příklady jsou tam taky. Takže posel reaguje na to, jaká skupina má požadavky na ten příklad. A učitel jenom čeká, až ta skupina spočítá příklady, aspoň do toho počtu, kolik jich je členů. Takže když máte 6 skupiny, tak v jedné skupině je třeba už 7 spočítaných úkolů, v druhé 8, ve třetích zatím 6. V pořádku. Teď by někdo z vás řekl, no dobře, ale v té skupině to počítají jenom ty nejlepší počtáři a ostatní na to čubrněj. Nic nedělají. Ale teď přichází ta pointa té aktivity. Aby ta skupina byla úspěšná, tak si žáci musí rozebrat ty příklady mezi sebou, každý jeden.
a vysvětlit, jak se ten jejich příklad řeší. To znamená, co udělají lepší žáci, lepší matematici z těch žáků. Jednak si vezmou ty těžší příklady a jednak musí své méně zdatné spolužáky připravit. Musí jim pomáhat. A samozřejmě v případech tady těchto způsobů vzájemného učení jsou ty úspěchy nastavené tak, aby každá pracující skupina přes tu hranici přelezla a tím zjistili, že se jim spolupráce vyplatí. Je to trošku jaksi vnější motivace, ale kašlat na to, prostě potřebujeme to podpořit. Potřebujeme i těm nejhorším v té třídě umožnit úspěch. A vzájemné učení je na to ta nejlepší příležitost. Takže vidíte, že vzájemné učení může být jak filozofie toho, že vy přistupujete k normálním, řekněme běžným, různým metodám, takže využíváte pro vzájemné učení, nebo zařazujete přímo metody vzájemného učení, které se můžou týkat práce s textem, můžou se týkat všeho možného. A ještě než mě skončí můj čas, tak bych rád připomněl, že ještě existuje jedna skvělá oblast pro vzájemné učení, a to je vzájemné hodnocení. Vzájemné hodnocení je pro mě osobně tak klíčová záležitost, že jsem ochoten jako učitel postupem času přidat hodnocení do rukou žáků. A to jak v oblasti sebehodnocení, tak v oblasti vzájemného hodnocení. Protože, jak tady říkala kolegyně, že u projektu preferuje především pozitivní hodnocení, tak tady bych já preferoval jiný přístup. Já nechci pozitivní hodnocení, já chci vyvážené hodnocení. A vyvážené hodnocení učí žáka i hledat rezervy u sebe a u druhých, což je v pořádku. Protože to nejdůležitější, nebo jedna z důležitých věcí je práce s chybou. A práce s chybou bez odhalení vlastních rezerv nebo odhalení rezerv u cizí práce v podstatě není možná. My ty chyby detekujeme, my s nimi budeme pracovat. Takže vzájemné hodnocení je to, co hrozně rád ve třídě předechám žákům. A vlastně u vzájemného hodnocení platí zásada, když žáci hodnotí, já už nebudu hodnotit ten produkt, který hodnotili žáci. Nepotřebuju si brát do ruky teď něco a říkat, teď vám řeknu svůj názor, už to hodnotili děti. Jenom se starám, aby ty různé způsoby hodnocení měly ty správné dovednosti. Takže třeba hodnocení barvou, kdy rozdělíte role dětem, máte skupinu, ukazujete zelená, černá, červená, modrá, zelený chválí, černý hledá rezervy, modrý hledá praktické věci a červený je skeptik. Tak žáci v těchto rolích předávají vyváženou zpětnou vazbu druhé skupině. A tady vidíte, že je důležitá hra v rolích. Jsem skeptik, budu tedy zastávat skeptický postoj. Ale v jiným hodnocení, třeba plus minus, chci, aby vlastně třída dala najevo určitým hlasováním, co je nejsilnější stránka toho nápadu, toho návrhu nebo práce. Takže řeknu žákům, u každé té práce, kterou tady budou sdílet, napište největší klad a největší zápor. Žáci napíšou, tím, že to píšou, se minimalizuje konformní tlak většiny a já jen ukazuju a říkám, říkejte plusy, slon je skvělej, je to barevný, slon je skvělej. Vidíte? Trefili jste s tím slonem hřebíček do hlavičky. A kde jsou rezervy? Málo trávy. Žáci sami vlastně hlasují, co je silná a slabá stránka toho návrhu. A úplně jindy. Zase jste zadavatelé toho projektu, grafici vám něco vytvořili, ukažte jim na prstech,
kolik si zaslouží, jaké hodnocení si zaslouží. Když jim ukážete 5 bodů, znamená to, je to skvělé, berem to, zítra to tiskneme, je to nádherné. A tak dál. 1 bod znamená, máte padáka. Jinže učitel je ten, který to vyvažuje. To znamená, když nějaká skupina má hodně padáka, tak já je nebudu chválit nebo konejšit. Udělám to zase chytře. Tady ta skupina měla samých 5-4 body. Skvěle to udělali. Tady ta skupina měla 1-2 body. Jsou trošku smutný. Tolik úsilí a takhle. Ale sami tuší, že to je nepovedené. Nicméně, aby je to nemrzelo, tak zase řeknu tak. Dostali jste takové hodnocení, tak to prostě je. Jiřinko, ty jsi jim dala docela málo bodíčku. Co mají největší rezervu? Du, tady to. A ty, Vladěnko, ty jsi prostě jim dala trošku víc. Co se ti líbí? Co je dobrý? Tady to. A zase se ptáme a vyvažujeme hodnocení. Ale zase to dělají děti. Zase to dělají žáci, ne já. Když hodnotí žáci, já nebudu hodnotit. Nebudu snižovat význam jejich hlasu. Vzájemné učení by mělo mít i nějaké podmínky. V kvalitní škole vejdete do třídy? Vidíte tam tohleto? 0 učitelů. Na co by tam byli? Ale je to proces, prosím vás. Takže zatím úplně stačí, když dokážete zorganizovat, aby děti třeba někdy ve třídě dělali v různých pracovních stanovištích nebo centrech aktivity každý něco jiného a podobně. Když budete diferencovat, když budete individualizovat, tak jak máte. A pak, když budete celý školní rok hodný, tak vám žáci začnou pracovat takhle. Naprosto samostatně. Vrchol vzájemného učení je samozřejmě žák v roli učitele. Tady vidíte záběr z takové aktivity, kdy žáci třeba na škole v 7., 8., 9. třídě mají něco, čemu se říká aktuality. Ale to není aktuality, jaký známe my, jakože žák čte zprávy z denního tisku. To je název pro učení, které se organizuje takto. Každý žák v 7., 8., 9. třídě si připraví nějaké téma. A ty témata jsou od dějepisu, po jazyk, po matiku. Třeba jsem viděl násobení římskými čísly a tak dál. A musí si připravit část vyučovací hodiny. Někdy něco bude říkat nebo promítat v PowerPointové prezentaci. Pamatujte si, PowerPointová prezentace je v didaktice sprosté slovo. Ale ten žák má za úkol připravit učící aktivitu, třeba po krátké instruktáži. A teď si představte, že když ten den se ta hodina aktualit organizuje, tak ty 7., 8., 9. se zapíšou na téma, které se jim nejvíc líbí. Takže se může stát, a stává se to, že 7. přijde do třídy a má tam kupu 9., kupu 8., které teď bude učit to své téma. A ty 9. a 8. se k němu samozřejmě chovají s respektem, který si takový žák zaslouží. Který si zaslouží a který si navzájem poskytují. Takže žádné strachy, děti to zvládnou, jenom musí od nás dostávat tu šanci, ty nástroje, rozvíjení těch dovedností a potom vzájemné učení se stane nedílným, důležitým prvkem v dobré kvalitní výuce. To je záběr ze školy, kde děti, když mají službu, což mají 1 za 2,5 až 3 měsíce, tak vaří obědy pro své spolužáky z 2. a všechny učitele a zhruba 100 lidí. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek nastoupí a vaří. Je to taková skvělá spolupráce a samozřejmě všudy přítomné vzájemné učení znamená, že 5 lidí, které jsou v té kuchyni, 2 deváťáci, školí ty 2 osmáky, kteří učí toho 7. A v 5 těch 100 porcí celý týden krásně zvládnou.
Takže ty dovednosti se dají pak aplikovat v každém z těch předmětů, do kterých ti žáci vlastně s učitelem vejdou. Tak kolegové, čas mi vypršel, děkuji za pozornost. Robert, ďakujeme. Ten deň bol dlhý, ale ja predsa len možno jednu takú rýchlu otázku by som mal. Môžem? Z tvojich takých skúseností s prácou s učiteľmi, čo je teda taká najväčšia prekážka, ktoré sú tie naše strachy, čo nám ako keby bránia nechať ten väčší priestor tým žiakom? Je to naozaj ten strach, že či to tie deti dokážu, alebo je to ten náš strach vzdať sa tej kontroly a toho uplatnenia, tej sebarealizácie. Kde to môže byť schované? Myslím si, že je to přesně v tom, co si řekl. Učitelé se bojí a druhá věc, učitelé to neumí. Všechno to v hlavě. To znamená, jejich vtisk jim v tom brání, jejich chápání vzděláváním tomu brání, jejich mocenská pozice jim tomu brání. Člověk si musí z hlavy vysypat fůru smetí, aby učil dobře. Tak ďakujem pekne, že sa venuješ tomu, čomu sa venuješ. A myslím si, že viacerí si vyhľadáme trošku viac o tom línom učiteľovi niekde v online priestore a všelikde inde. Ďakujem veľmi pekne. Díky. Robert Čapek. Díky.